večer, streda, počúvať nás treba. Kefán. Tento program je nevhodný a neprístupný pre osoby mladšie ako 18 rokov. V tejto relácii odznejú informácie a rady, ktoré sú vymyslené a myslené zo srandy. Neskúšajte ich. Môžete si poškodiť zdravie a psychický vývoj. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy a páni, počúvate Kefán, ja vás všetkých srdečne vítam. Po mojej lavici vítam docenta Hormóna. Ahoj, docent. Dobrý večer, ahoj. Dúfam, že ste všetci dobre naladení. My sme naladení na vlnách Rádia Viva. A predtým, ako by som pozdravil hostku, pretože máme dnes aj hostku, aj hostia, by som si chcel zaspomínať na reláciu z minulého týždňa, keď sme tu mali Juraja Podmanického alias Podma z kapely Billy Barman. Perfektne sme sa porozprávali. Dúfam, že ho manželka nevyhodila z bytu a že naďalej spoločne v šťastí nažívajú. V každom prípade tento týždeň som si chcel zaspomínať na erotické pomôcky, pretože... Si niečo nové použil? Zatiaľ som nepoužil nič, ale s tým sa bude viazať... Máš už na to vek, Vladimír. Mohol by si začať. Mohol by som začať niečo, samozrejme, ale potom ti prezradím, že čo sa všetko radí do tej množiny erotických pomôcok. Takže dámy a páni, ani by si neveril, erotické pomôcky boli vynádené skôr ako koleso, respektíve vznikli skôr ako koleso. To, čo sa žere, alebo to, čo sa jazdí. To, čo sa jazdí. Nebudeš mi veriť, pred 28 tisíc rokmi sa vynašlo, respektíve zostali, sa našli pri vykopávkach umelé penisy. Čiže dildo. Veril by si tomu? 28 tisíc rokov dozadu. Čiže vtedy... A kto si to strkal? Chlapi alebo ženy? Nie. Vtedy tieto pomocky, že vraj, podľa archeológov, používali iba ženy. Takže také najdôležitejšie informácie s týmito predmetmi. Dildo dokonca existovalo dávno predtým, ako ľudia vymysleli písmo. Malo nejakú farbu? Vieš čo, ja som videl na obrázke, to vyzeralo taký kamenný penis, no. Takže kamennú farbu. Kamennú farbu, áno. Prvé počiatky erotických hračiak siahajú ďaleko, ďaleko do praveku a pri erotike o sexe dokázali ľudia využiť kameň, chlieb, olivový olej či kamen, kozie. Kamen, papier, nožnice. Áno, a kozie viečka. Kozie viečka? Neviem na čo, ale to takto som sa dočítal, takže samozrejme, úplne prvé erotické hračky na svete patrili predovšetkým ženám, lebo chlapí, predstav si to, odišli loviť. A ja to predstavujem. No tak ženy čo mohli robiť? No, mohli tak... aj variť, upratovať a starať sa o deti. No a čo v tej jaskyni naupratuješ? Starať sa o deti, upratovať. No, pozri, strážil si oheň, deti si vyhnal pred jaskyňu a potom čo? Čo znača tým dňom? No? Si museli strkať klid? Kamene. Kamene? V každom prípade najznámejšie erotické pomôcky, ja ti len vymenujem zopár: afrodiziakum, análne guličky, análny kolík, dildo, čiže umelý penis, erekčný kružok, lubrikačný gel, napukovacia panna, umelá vagina, vákuová pumpa, venušné guličky, vibračné vajíčko, vibrátor. Toto som si vygooglil na Wikipedii. Stále sme pri homo erectus. Toto všetko patrí k erotickým pomôckam. Takže dámy a páni, ak ste doma použili nejakú zvláštnu erotickú pomôcku, napíšte nám na WhatsAppové číslo, ktoré je 0917 259 820, alebo na Facebookovú stránku Rádia Viva. No a poďme už rýchlo na našu hostku, pretože ona sa tu už potí. A usmieva sa, teší sa. Je ňou Lucia Šipošová. Ahoj, Lucka. Ahojte, ja sa prežehnávam. Toto je to. Ahojte, môj zlatý. Ďakujem za pozvanie. Dobrý večer. Áno, strašná kočka. Takže povedz, čo robí Lucka. Ja zatiaľ zapnem kameru, lebo som zabudol zapnúť webkameru. Lucka, povedz, čo všetko robíš, čomu sa venuješ? Bože, taká si pekná. Je, no ty si aký zlatý. No vieš čo, tak ja robím veľa vecí. Vieme, že si herečka. Som herečka. Som herečka, ale vediem taký kabaretný klub Red Cat Kabaret v Bratislave a to je teraz, to ma tak asi najviac zamestnáva a tam spievam, tancujem a robím niečo také ako vy. Áno. Že som zvyknutá, že ja sa pýtam. Aha. A nie odpovedám, takže teraz to je také horúce kreslo pre mňa, to mám za trest. Takže viac menej pracuješ v noci. Áno, tak máme také tie štvrtkové, piatkové, sobotné večery, noci a vlastne, áno, je taký pikantný, takže taký kabaretný štýl. Kvázi aj spievaš. Aj tam spievam. Moderuje. A ja som tam, toho bol svetkom. Piatok som tam bol, aj tam hrá, áno.
celý čas sa čo takto... Čo tam hrá? Ako divadlo? Hladkala si takto, takto. Prsia? Sa hladkala? Tak, jemnulinko, a jemnulinko. A to niekedy tak samo ide. Tak si sa tak naladila. A mala Bože, ja si musím odkočiť. A perfektne zapájala v podstate publikom do toho, do tej show. Hladkania. No. Vidíš? To som sa mal prihlásiť. No. Ale ja som sedel celkom poslednej rade, lebo je vždy vypredané. Musím prezradiť na ľudskú, že... To vážne, tak vždy, akože kabaret... môžete si skúsiť kúpiť lístky. Na maj. No. Ale áno, ako páči sa to ľuďom, chvála Bohu, chodia, tak to mi zabera najviac času. A potom sem tam točím v Čechách alebo na Slovensku. Myslíš a sem pečko? Tam idem... Ty si... Nie, to nie, to nemám zapotreby. Mm. A nejaké filmy, nejaký seriál a tak. A čítal som, že veľa v Čechách si točila z... tým režisérom veľmi šikovným. Neviem teraz, dvoma som tak viac filmov urobila. Ktorý je lepší? No tak toto sa takto nemôžeš, ako v čom? nie, ako... S kým si robila? Ja som najviac som točila s Filipom Renčom, ten ma vlastne akoby objavil pre ten český trh, české kino. A potom posledné roky vlastne už je to aj celkom veľa. S Radkom Bajgarom, s ním som robila už veľmi veľa projektov. Ja som čítal, Filip Renč je štýlový chlap. Áno, presne tak, ja zažil som na toho Filipa myslel. Na party, no on je fakt šialený chlap úplne. Raz som robil jednu party a vyhlásil som, že kto uhádne nejakú kvízovú otázku, tak dostane jazyčkovú od Filipa. Renča? Áno. A vyhlásil. Ale samozrejme, dievčina to muselo byť. Pred nami to bola otázka. Bolo, myslím, taký medzinárodný žien alebo niečo také bolo. A fakt, splnil to. Klobúk dole, chalán, dovozaj do koče. Iže, ja som ho stretla po 12 rokoch teraz na festivale v Karlových Vároch. To bolo hrozne milé stretnutie. A on úplne iný, taký až v takom obleku serióznom, zapnutý až povrch, až pokrk úplne taký, akože on, že ja som sa, Lucie, úplne zmenil. Všetci sa meníme časom, ja Luc. Ja sa zmenil, že má bábetko, že je strašne spokojný a úplne, ale chvíľku sme sa rozprávali, hovorím, starý Filip. Ja si ho pamätám, starého Filipa. Ale radostný, oduševnelý, vášnivý človek. Dobre, tak, poďme úplne na to, od začiatku. Áno, kde si sa narodila, kde si vyrastala? Ja som z Bratislavy, narodila som sa v starom meste, potom sme ako trojročná, keď som mala 3 roky, tak sme sa presťahovali do novostavby v Petržalke. Vtedy to bola novostavba. Ako to boli novostavby, áno, takže do paneláku, kde sa perfektne... Teraz je to Volkrovo na meste. Úplne až tam, jak je Antolska, takže my sme tam mali same lesy, ešte tam nebola žiadna nemocnica. A bolo to skvelé detstvo, pretože sme vlastne všetci bývali na všetkých tých poschodiach, sme si zaklopali, všetci sme sa postretali, šli sme von, bola to taká úplná sloboda. A tak. Ináč, keď hovoríš na tých poschodiach, mal som jednu kamarátku z Petržalky a ona mi rozprávala, ako prišla o poctivosť. Na ktorom poschodí. Áno, presne, tak išla hore pešo, výťahy pokazené a ona bývala na piatom a myslím... Kde tu sa napichla a došla domov a už nebola poctivá. Medzi druhým, tretím poschodím tam stretla nejakého kamaráta tak, a tam prišla a potom vybehla hore a bola, mala už potom... Potom už chodila len bez výťahu peši. Vždy boli takéto zážitky. Pamätáš si takú detskú lásku zo škôlky alebo zo základnej školy? Ja som sa už zamilovávala veľmi mladá. Akože už pamätám, že ja si to presne, on by sa asi veľmi, veľmi čudoval, že ja vlastne vôbec už neviem, ako môže ten, posledný krát som videla, keď som mala 6. Ako Janko Polakovič. Takže ho pozdravujeme. Ale ja vôbec akože, on podľa mňa sa veľmi diví, keď myslím, že sa tak volal, ale to naozaj, že mám len jednu fotku s ním ešte, ak sme boli malé deti, 6-roční. No a potom som bola zalúbená do Ivana Sivaka, to bol môj spolužiak na základnej a s ním on aj padla tá prvá pusa? Nie, takých tých lodí na Dunaji, on je teraz taký veľký šéfko. Ja som mal veľmi šikovných spolužiakov inak na základnej, dodnes sme priatelia mnohí z nás. A vedia o tom, že si bola zamilovaná? Ale do Ivana vedia, on je teraz veľký fešak, ale keď mal 10, tak mal zlatý zub tu vpredu, tak mu ostávali uši, taký bol pehatý, tak zlatý. Tak on už bol reper od 10. Ja som vždycky mala rada takých, že čo ako keby vyskakovali z davu, že vyzerajú úplne inak ako tí ostatní. Ja som vždycky na to išla. No, akí chlapi sa ti páčia, keď už hovoríš, že zlatý zub musí byť odstávajúce uši? Ale on bol veľmi vtipný hlavne. Toto chcem povedať, že veľmi zlatý a veľmi taký trefný, taký vtipný. A to na to som ja vždy letela, keď bol niekto vtipný. Takže netýka sa to, že si išla na zlato, na ten zub, ale...
Straka. Teta Lucy Straka. No. A niečo iné si všimneš na chlapovi, keď ho ale uvidíš. Ale tak toto som mala 10, tak to bola taká prvá láska. Hej, a ja ešte prvá láska Michael Jackson, pozor. Ako to je úplne mimo mojeho teda. A ty si chodila do školky. Ale ja som bola ako, ja som jedna z tých, ktoré by odpadávali na koncerte. Ja som naozaj skutočne a dodnes mám ako veľmi slabé srdce na Michael Jacksona. Mám ho veľmi rada, no. To bola veľká láska. A čím ťa zaujal? Že tak mal pohybová kultúra alebo spev? Ja neviem, tie myšlienky. Ja som hrozne bola taká, že ja to dobro a zachrániť planetu, že som mala také tie akože vznešené ciele. A mňa to fascinovalo to, ako on hovoril o tom. Keď si človek tú tvorbu prejde tak podrobnejšie, tak zistí, že vlastne ten Michael Jackson, že všetko toto heal the world a we are the world a no proste, že mal takéto tieto veľké, veľké vznešené myšlienky a stále o tom spieval a mňa to vždycky tak ako fascinovalo, ja som chcela zachrániť svet. No ale srámňa a vlastne hrozne zaujímavé na Michael Jacksonovi je to, že to je vlastne úplne anti-sexy typ, ale v momente, ako začal vystupovať a spievať, tak toľko erotické sexuálne energie z človeka, ktorý je vlastne asexuálny, lebo to on bol. Takže on nebol ako opticky pre teba ideálny, ale tá pohybová kultúra. Ktorú vydávala tá, ale ja sa toto nie, tak ženy sa na to nepozerajú tak povrchne, že nejaká pohybová, jak vyzerá tak, ale tá energia, tá sila a tá, no ja som mala akože v podstate aj dobrota. Ja ináč musím docent povedať, si dal, energy drink si dal docent. Takže vyžaruje. Docent. Ale nie, ja musím povedať, že ja akože som mala rada takých v podstate dobrých chlapcov. Dobre, a k tomu sa ešte dostane. Poďme na jednu pesničku a potom nám prezradí, že ako padla tá prvá pusa, prvý bošček. Yes. Či si už bola natrenovaná, nabrifovaná, či si mala nejakú osvetu. Či si bola pri vedomí. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefán s Luciou Šipošovou, s docentom hormónom, s inžinierom Vagimírom a my sme sa lúčili pred chvíľou s tým, že si preberieme ten prvý boštek, prvú pusu, či si to pamätáš a či si mala doma nejakú osvetu, respektíve v škole si mala osvetu, alebo odkiaľ si sa dozvedela, že treba ale sexovať. Tak, no tak nie, to v našej mladosti, ešte ja som 80-ka ročník, to všetko medzi kamarátkami, to boli ako vysedavačky, nie? Presne zo 7. zaklopkala na 5. A tam všetko sme to v izbičke predebatovali, takže to ešte tak fungovalo. Rodičia moji, oni vlastne boli dosť, oni sú takí, že o 20 rokov v podstate starší odo mňa. Moja mama už nežije, ale môj otec je celkom ešte taký mladík. No a vlastne, tak to bolo také, že čo ja viem, to ešte nebolo také, že teraz oni si s nami sadnú a idú na zaučačak. Podľa mňa môj otec bol mojej mami druhý partner a neviem teda, či mala nejaké popri veci, ale predpokladám, že asi nie. A vlastne, takže oni neboli takí, že by nejak veľmi nám radili a rozprávali a pripravovali nás, to nie. Koľko si mala súrodencov? Brata mám. Brata mladšieho. Napríklad nejakú literatúru, že povie, vieš čo, moja dcerka, už máš 10, tu máš, preštuduj si to, ako funguje ženské telo. Takže všetko od kamarátok. Ja som všetko kamarátky a ja som ten typ, ako neviem, či si to hodí, ale keď som menštruáciu, som nevedela, čo to je vlastne. Že, no, tak že to ja som skočila na tretie poschodie sa opýtať. Áno, že čo sa mi stalo. Nie, tak už potom mi mama povedala, ale ako nemali sme tieto intimné rozhovory, neboli sme na to, napriek tomu, že sme si boli veľmi blízki a mali priateľské vzťahy, alebo teda ani priateľské, rodičovské, rodičia, deti, čo? Rodičia sú rodičia, deti sú deti. Áno, bola doba, že sa to neriešilo. Ale my sme to až tak neriešili spolu a ani som nemala taký pocit, že je to nutné. Čo ti poradili tie kamarátky? Čo bolo také prvé, čo ti povedali, že vieš čo, tak aby si teda zapadla do partičky, musíš toto a toto. Ale nie, to zase akože máme také musíš sa poskávať s Milanom, alebo musíš mu aspoň trošku. Aby sme ťa zobrali do klubu. Ale nijak, že nemali ste bandu? Kuráž. Bandu? Inak vy ste, to je iné jak s chlapcami. Akože nemali sme nejakú bandu, ale hlavne akože ja som bola taký zvedavý typ, že skoro ja som sa snažila, že
že pozisťovať čo a ako, a ja som a potom hovorila. A ty si bola tá osvetárka, ty si to prednášala. Že jak to je vlastne? Ako to bolo s tým prvým boštekom? A prvý bosk bol na Nitrianskom Rudne, to si pamätám úplne presne, s takým chlapcom, ktorý sa volal Slavo, ale i nič iné o ňom neviem. A to som bola so starými rodičmi, sme boli na pár dní, akože malé deti a tak, a teda so starými rodičmi na výlete v Nitrianskom Rudne, a sme tam spali nejaké dve noci, tri noci, a bola tam taká banda chlapcov, 17 ročných, ja som mala 13, a viem, že za nejakou budou, že tento Slavo, že mi tak akože sa na mňa vrhol a dal mi jazyčko. Ale to bolo také nepripravené. A bolo to nepripravené, a ja som akože bola z toho taká prekvapená, že ja som úplne zle zareagovala. Veľmi zle, lebo ja som proste stala tak prekvapená, že ja, že uj. A vlastne, lebo odrazu človek výmena... jazyk prvýkrát, a teraz cudzích vlastne v podstate chlapec, však milý bol zlatý. A cítila si tú chuť? Ale ja vlastne, jeho slín? A ja, že fuj. A potom som ho už nevidela, ale vlastne paradoxne, ja som potom strašne veľa na neho myslela, lebo vlastne to nebolo fuj, ale tá prvá reakcia, aby som si udržala. Potom si ho hľadala celý večer. Ale ja som to tak nemyslela. Ale to je, vidíš, to je presne práva, ako funguje tá ženská logika. Logika. Nechcem už viac piť, nechcem to, ale popri nie tom... Nie je áno. Áno, nie je áno. Takže prvý bošček mám za prvý, prvá sexuálna skúsenosť. Prvá sexuálna. Ako si prišla o poctivosť, tak no. Ja som mala už skoro 18 inak, ale už som akože veľa som na to myslela. No už aj je pomaly v takom veku. 17 rokov som mala a ja si to presne pamätám, to, normálne teda mala som frajera. Áno. Ale nebolo to takéto, že dlhoročný romantický rovesník. On malo 7 rokov viac a stretla som ho... Nemôžem úplne akože hovoriť, že... Ale môžeš konkrétne. Nie, ale proste bol... No, dobre. Kde ste sa zoznámili? Stretla som ho... No, išla... Ja to nemôžem, to je vlastne strašne konkrétne. Ale nie, ale išla som... MHD. Chcela som ísť do Ameriky. Je, aha, tak to už bolo iné. No, takže boli takéto tieto... Komparzy, konkurzy. Nie, chodilo sa o tých kempov a museli ste ísť cez tie agentúry. Aha. A tam bol jeden z tých prednášajúcich, ktorý pripravoval tých mladých ľudí. Na ja tú bielú sedačku? Že nie, že, nie, že by ako išli do tej Ameriky, tak ako vybavoval tie tak perfektne po anglicky, a ja, že wow, že Amiga taký akože zlatý a tak veľmi, veľmi šarmantný a inteligentný. A jak rozprávia úplne, že uaj, aký hlas má. To, si sa roztekla to kvázi. Áno, ale akože myslel som si, že je Američan, potom myslel, že je Rus. Zvysočan. No ale veľmi samozrejme zaujímavý človek. A začal som s ním chodiť. No a po mesiaci som sa rozhodla, že už je čas. Až po mesiaci? No po mesiaci, to som si dala akože... On že sa po veľmi mesiaci, musel nudiť ten mesiac. Že po mesiaci, ale nie, ja som celkom zábavná. A teraz po mesiaci som si povedala, a on bol veľký gentleman, aha, a po mesiaci ako hovorím, že it's time. My sme sa po anglicky spolu rozprávali, ale it's time. A on že, are you sure? A ja že, yes. A došla si v spodnom prádle, hej? A pamätám si, ale aké spodné, preto boli také gaťky, také Monday, Tuesday. Na každý deň jedný. To nebola žiadna erotika, to bolo také dieťa. No a vlastne, pamätám si presne, že to bolo v marci, piatok 13. A bola tá čierna obloha, strašná búrka, a teda pred búrkou. A viete, keď je takéto, že čierňava a iba taký lúč, aha, slnka, že také svetlo dramatické. Na tie nohavičky ti to svietilo. No a vtedy sa to stalo. Ale vlastne, kde sa to stalo vlastne? U neho, lebo on býval vlastne ešte s ďalšími cudzincami, aha, v nejakom byte v Petržalke, a vlastne v tej jeho izbe tam. Ale oni sa kúkali vlastne, na vás? Ale... Nie. Oni boli tak jemne vyhodení akože z bytu. Nie. Odbehnite na dve minúty. Sme tam nenapadko. No a tak sme to zvládli nejak. Ale ja som reálne vedela, toto je človek, ktorý je skúsený, mal som v neho dôveru a cítila som sa bezpečne. Aj tak si som, z toho mala taký zážitok, alebo bolo to len také, že konečne mám za sebou? Alebo si z toho mala nejaké plusy do budúcna? Ježišmaria. Príjemný pocit. To si už nepamätá. Orgazmus, či si dosiahla. No to sme chceli vedieť. Ja keď vám poviem, že nepamätá. Veríme ti, veríme. Mám ísť ďalej. Áno, ja už sa nepamätá. Koľko ste zostali spolu? Boli sme spolu asi 4 mesiace. 4 mesiace, a ja som potom išla do Ameriky,
A to bolo také paradoxné, mali sme tam i spolu, ale on nedostal víza a ja som dostala. Takže potom nás to tak nejak prirodzene rozdelilo, lebo ja som išla, už som mala 18, som išla na 4 mesiace do Ameriky a nejak sa to tak prirodzene rozišlo. Takže to bolo veľké finále. Ale bol to ako bola to romantika. Ale nebolo to iba raz s ním, ako bolo to viacejkrát, že? Nie, my sme normálne sa frajerili, ako no, to bola láska všetko. Ešte sa vrátim, začalo to orálom. Ale nie, to ja som vtedy ešte nevedela. Takéto. To ja len s vami mám ten orál. Takže tie kamošky sa tu rozprávame. Pýtala si sa kamarátiek, že čo, ako to máš robiť, alebo už si to niekde naštudovala? Alebo si už videla nejaké péčko vtedy? Tedy neboli péčka. Nie, ja som len tie časopisy kúkala. Playboy? Tajné, no, to otcovi som našla niekde. Aké mal otec časopis? Akú mal? Mal zopár, nemal toho veľa, ale mal pekné, mal Playboy a Penthouse. Tie boli ale pekné, to je neuveriteľné, že vtedy, že jak to úplne človeku stačilo. Áno, lebo... Nám chlapcom to stačilo úplne. Aj mne úplne. Moci sa to nenaučil. Klobúk dole, že ti to stačilo. Ale nie, no, tak akože, no. Vďaka tomu si našla prácu v Amerike. Ostatne. Počkaj, vďaka čo? Že si to mala naštudovať, áno. Si ho ohúrila. Nie, akože normálne pekné. Pekné to bolo. Bolo to krátke, ale intenzívne. Hej. Takže mala si sex aj so Slovákom, alebo vždy len s takýmito zahraničnými? Mala, keď vzťahy som mala. Vzťahy si mala. Vzťahy, také dlhodobejšie vzťahy som mala vlastne so Slovákom. A je so Slovákmi, hej? A je rozdiel medzi Slovákom a inou národnosťou, alebo inou rasou? Ježiš, je rozdiel, no tak medzi každým človekom je rozdiel. Ale či si padala taký veľký rozdiel? Ja neviem, vôňa, ináč... Nemyslíme na centimetre, ako akože, veľký, tak ja opticky. Ja som mala akože vždy belochov. Akože nechcem to zdieľať. Takže neskúšala si iné. Ako, nie, lebo ani nie, že neprišlo mi to nejak do cesty, ani nemám tak... Ani ťa to nepriťahuje. Mne sa strašne páči ako vizuálne a tak ako objekt. Ale nejak prirodzene vždycky idem k takej tej svojej. Ja mám dokonca aj rada, že normálne, že tmavých mužov, belochov, tmavých belochov. A starší musia byť vždy? Lebo tento prvý bol starší. Mala si aj mladšieho od seba? Zaujímavé to, že všetky vzťahy, čo som mala... Si nepamätáš. Nie, ale také, že vzťahy, že naozaj... Normálne ste chodili spolu, hej. Niekoľkoročné a tak, tak vlastne všetci takí dôležití muži v mojom živote sa narodili v 73. roku. Takže zaujímavé, že všetci sú 73. Zbožné 70. Ale nie, že by som to nejako, tak ukázal sa, že asi to není môj ročník, ale ako nejako vždycky sa to našlo a vždy to bolo vodné znamenie. To je ináč to dobrý ročník. Čo sa vlastne vôbec ku mne nehodí. Vodné? Vodné. Vždy to boli škorpioni, ráci a ryby. Takže si poverčivá? Alebo? Ale nie. Veríš na tieto znamenia? Ako, tak niečo na tom je, ale nie je to určite nejaké smerodajné pre mňa. Takže nikdy si nemala Afroameričana? Nie. Dobre, takže poďme na jednu pesničku, o chvíľočku sa vrátime späť a opýtame sa na také veci, že sex na jednu noc, nevera. Či na dve noci. Či na to veríš, alebo nie, či sa ti to stalo, alebo nie. Dámy a páni, Lucia Šipošová, Kefan, a teraz poďme na tú pesničku. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Tancujeme na reklamu. Áno, tak, áno, na reklamu, dobre. Tancujeme na reklamu. Ty si perfektná. V každom prípade počúvate Luciu Šipošovú a my sme skončili pri tej otázočke sex na jednu noc. Stalo sa ti to? Jaj. Takáto nehodička niekedy v živote? Jak povedal kolega, ale na dve. Alebo môžeme s tebou rátať. Či si už mala sex bez vzťahu, tak no? Sex... Áno. Ne sa to stalo párkrát, aj docentovi. Ale neviem, či je dobré slovo, že bez vzťahu. Lebo, bez gumy je lepšie. Lebo... tomu sa ešte dostaneme na to, tej ochrane. Bez vzťahu, to by som aj nepovedala, lebo ja som hrozný romantik. Ale vieš sa zalúbiť na prvý pohľad. Ale to znamená, že romantik a snílek a som akože strašne rada mám život. Mám strašnú chuť žiť. Ty si taká umelecká duša. Áno, a berem... A keď sa mi stanú nejaké... A takisto som zažila veľa rokov, keď som bola slobodná. A teraz sa tváriť, že dobre, nič si k sebe nepustím, nič si k sebe, veď nestretne človek len lásku života na každom rohu. To je celkom vzácna vec. Takže stanú sa také čarovné momenty, že stretnete ľudí, ktorí sú zaujímaví a nejako vybrujete a tak ďalej a chcete niečo zažiť s nimi. Takže možno, mala sila sex na jednu noc. Ale sex nie. Sex ma tak nezaujíma sám o sebe. Mňa zaujíma ten príbeh. Dobre, a teraz sa ťa chcem opýtať. Čiže keď som niečo zažila, tak to malo nejaký príbeh a bol to povedzme vzťah, ale na 2 týždne. Áno, ale skončilo to sexom aj bol tam sex. Počkaj, nie, toto sa ťa chcem opýtať. Že, dobre, prišiel ten človek, fantastická vibrácia, všetko. A už sa schylovalo k tomu, že by sa
to mohlo skončiť aj so sexom, ale niečo ťa odradilo od neho. Stalo sa ti niečo také? A určite áno. A čo konkrétne? Čo to bolo? Čo konkrétne ťa odradilo? Ja teraz neviem, ale ono tak my ženy, to je taká relácia, ale máme aj vnútorný hlas. No, vnútorný, ktorý vás tak akože chráni. Ale nebola to vizuálna vec, napríklad chýbal mu jeden zub, alebo smrdelo mu z úst, alebo to niečo také. Ani nebavíme o tom, že mám nejakú dilemu. To skôr... Aha, takže to je hneď to prvé sito, áno? To je prvé sito, to ako to ani nie je to... Viete čo, akože poviem vám, že keď človek je veľa slobodný, zažije aj nejaké veci zaujímavé, iné, kratšie možno, neviem, ale stále, teda v mojom prípade, som tisíckrát viac povedala nie ako áno. Hej, ale čo sa skladá to si to? Vždy to, čo si vyberete, je vlastne špeciálne. Hej. Z čoho sa skladá to si to, ja neviem. To hlavné, to hrubé. Čo, no tak to hrubý muž. Hrubý muž, keď je, tak musí byť nejakým spôsobom... mi dať pocit bezpečia. Akože aj na tú chvíľu. Ako keď mám pocit, že to je niekto, kto bude rozprávať na druhý deň, že není gentleman. Je to povedzme muž, ktorý sa chváli, rozpráva. Ja toto cítim, jak cítim tých frajírkov. To není na mňa. Takže prídem s biletármi, budeš mať istotu. No ale proste nejaký taký... Chápem ťa, robím si z toho srandu. Nejaký taký gentleman. Ale nie, však môžeš, jasne, ja to chápem. Ale akože nejaký taký... taká nejaká inteligencia a musím povedať, že som sa akože aj málo kedy sklamala, že by to bol fakt nejaký hulvať, že by som nakoniec sa hanbila, že preboha, čo som to spravila. Že myslím si, že ja už celkom akože není som úplne asi úplne telatko, aj keď niekedy tak vyzerá. Takže máš tú správnu intuíciu na toto, hej? Asi áno, no, asi áno, ale hlavne... Ale stalo sa ti, že si sa sklamala, lebo chlap zahral úplného gentlemana, perfektný bol, vystupovanie. Teraz povedala, že sa jej to nestalo. Ale stalo sa jej to. Stalo sa jej to istotne, aspoň raz. Vidím to. Raz som bola väčšiu úroveň. Áno, väčšiu úroveň. Na druhý deň to bolo potom také sklamanie, keď si sa zobudila. Ani ne na druhý deň, skôr tak akože... Na tretí. Nie, to nebolo To nebolo ani očakávanie očakávanie, že by ten človek ma teraz mal nejako na rukách. No, alebo práve som mala pocit, že hráme čistú hru, že je to jasné, že toto asi není nejaké dlho, ale že sme naozaj úprimní, že môžeš mať nejaký taký priateľský nejaký úlet, ale nakoniec sa to ukáže ako nejaká zrada, kde to si ťažko sa toto je dlhý taký príbeh. Ako, ale... ako prežívaš tú zradu? Dlho sa liečíš? Alebo ako to na... Alebo ješ voľno rovno zabaviť sa vybavené. Keď človek nie je zamilovaný, tak sa nelieči dlho. Ako keď ľahko sa zamiluješ? Tak ako je, nechám sa očariť, ale zamilovať to není zas úplne také ľahké. A si žiarlivá vo vzťahu, keď máte vzťah? Moc nie. A teraz skúsme to opačné, Garde. Ty si odmietnutá si už bola niekedy od chlapa, že ty si chcela toho chlapa a ten ťa odmietol? Asi áno, určite. Ako si to prežívala? Bolo to také sklamanie? Tak ja som človek, ktorý na všetkom hľadá niečo dobré. Na všetkom zlom. Takže ja som presne ten typ. Ja si nájdem verziu pre seba, ktorá makes me feel good. A že ako dobre, že sme sa rozišli, lebo aj tak som musela taxíkom tam chodiť k nemu. No rozišli. Ani sme sa nedali dokopy. Rozišli, to je dobré, a to, že sa nedáš dokopy. Keď sa rozídeš, to je iná zase iný príbeh, ale akože ešte predtým, než sa niečo začne, tak akože áno, čím skôr sa to ukončí, tak akože človek chce niekoho, kto ho chce naspäť. Nechceš sa trápiť tak. S niekým, kto ťa nechce. Presne. To znamená, vyžaduješ aj orgazmus? Vyžadujem, povinné. No tak akože vyžadujem. No. Ľahko koho sa... Koho jeho, alebo... vyžadujem. Jeho dúfam, áno. Či poznáš svoje telo dokonale, či sa vieš ľahko dostať na tú špicu, na to... Nepoznám ho ešte dokonale. Ešte ja dúfam, že ešte mám čo objavovať. Ale tak áno, tak akože... Není som úplný začiatočník. Ako vyzerá také objavovanie u teba? Ale objavovanie. Tak ono máš... je to, viete, to je úplne iné, keď človek... To robí človek sám? Pozná, áno, keď človek je sám a keď akože sa objavuje sám. To je iný príbeh. A potom aj čo vlastne ako, no... Ale keď je to ten partner, tak je to proste nejaké... však vy to poznáte. Nezistila si časom, že je výhodnejšie, keď sa sama objavíš? No, ja som len tak časovo... Niekedy je to výhodnejšie, časovo 100%. Ja len na to narážam, že odkedy ženy vymýšľajú erotické pomôcky, lebo predtým vymýšľali chlapi. A to všetko vyzeralo na
jedno kopito, vždy nejaký veľký falus a tak, ale ženy robia také, odkedy ženy vymýšľajú, tak si to prispôsobujú svojim potrebám a už to aj vidno v tých sexshopoch, že sú také zvláštneho tvaru. Nevyzerá to vôbec ako vibrátor a ženy to strašne vychvaľujú. Len či to bol vibrátor, čo si videl vôbec? Aj u kamošky pri vani. U kamošky pri vani, že to je... Robím si srandu, jasné, že som vedel, že to je vibrátor, poznám tie nové modely. Nevyzerajú vôbec ako falus, vyzerajú inak, vieš. A s tým, také hračky vyslovene, áno, a s tým sa vieš dostať k tým bodom, ktoré potrebuješ stimulovať na to, aby ti bolo dobre. Či nie, keď takéto hračky vlast sa nájdú u teba v... Pre mňa to je väčšina o tej fantázii, akože mňa stimuluje moja fantázia a... Takže nepotrebuješ už Playboy. Akože moc všetci nepotrebujem. Už nepotrebujem. Už nie? Už som všeličo videla, zažiaľ, že už nepotrebujem. Ale už je po pamäti. Ale tak niekedy si kúknem niečo, akože, ale... Čo konkrétne? To nie je tak... Máš nejaké... Idola. Máš nejaké špeciálne tieto porníčka, ktoré ťa zrušujú extra? Ja mám rada vintage, ale vážne, lebo mňa baví, keď je to dobre natočený film. Myslíš, bradate medzi nohami. Teraz nejde až tak o ten vizuál, ako o tie príbehy. A o takú tú, že je to juicy, že ja niekedy, keď človek vidí také tie moderné filmy, tak je to také, mi to príde také strašne také artificial umelé a také, že cítim cez to tie drogy, je to také surové, nemá to, áno. Ale v tých filmoch, v tých oldies, tam to má príbeh a také ešte, keď to je, že Dracula, Mozart. Áno, to sa mi páčilo, áno, takéto strán bica. Ja mám ráda, keď to má ten príbeh, keď je to také, že trošku je to aj švanda a väčšinou sú hrozne pekní tí ľudia. Mám ráda, keď je to aj po taliansky, to mám aj po nemecky. Akože nepozerám to často, ale keď si kúknem, tak si vyberiem niečo takéto, že je to mám príbeh. A ty si spomínala minule aj takú herečku, takúto veľakú porno herečku. Na vystúpenie si povedala. No v kabarete, áno, ako sa volala? Lebo ľudí zaučám, aby... No, ne, tak ich chcem akože inšpirovať. Aj tu prosím, tak som si naštudovala. Toto je tiež také o edukácii. Tak vám musím vám povedať, áno, lebo to je, no, tak napríklad Jozefina Mutzenbacher. Jozefina. No, Jozefinka, vidíte. No. A Emanuela. To je taká Emanuela, presne, aj francúzske, to je tiež fajn. Bolo, no, to bolo perfektné. No. Som nikdy nevidel Emanuelu holu, tuším, úplne. Ale stačí ti úplne to nebola. Si predstaviť. Ináč, veľmi dobre to bolo natočené, častokrát tam boli len také náznaky, ale myslím, že to bolo super. Je to super, podľa mňa takto je oveľa vlastne vzrušujúcejšie. Pre koho? Lebo ja mám rád polopatisticky všetko podané. Ako pre koho? No. Každému, čo jeho je. A drinkuješ pri tom občas? Alebo predtým. Akože... Áno. Ale ja som celkom, akože ja rada, ja som akože celkom party človek, akože mám rada stretnutie s ľuďmi, party a tak ďalej. No. Ale ja sa priznám, že sex mám najradšej na triezvo. A cez deň. A nečakane. Neformálne. A vo svetle. A kľudne vo svetle. Ale to zase nie. Ale že celkom som taký pobednejší typ. Pobede to na mňa dojde. Jasne. Keď sú všetci v robote. Ako dlho si vydržala bez sexu? O tom sa budeme baviť po pesničke. Poďme na jednu pesničku, lebo strašne rýchlo beží ten čas. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Takže dámy a páni, počúvame Kefan a veľmi, veľmi, veľmi nám letí ten čas. Máme tu Luciu Šipošovú, 42-ročnú herečku. Áno. Teraz si to povedal, ten vek. Je to na Google. Nie, že koľko dlho som bola bez sexu, už si spomínam. Ako dlho si bola bez sexu? Pozri, spomeneš roky, hneď si spomenie na čas. Čo, ja som dlho vydržala, akože... Teraz sa strašne smiem, lebo pozerám prvýkrát, čo teda na to, že som 4 roky žila v New Yorku, tak mi príde celkom vtipné, ale prvýkrát teraz pozerám Sex v meste. A tam vidím, jak furt dejtujú, furt s niekým iným a úplne žasnem ja, že wow, že kde som ja bola. Ale mala som vtedy 23 až 27, ja som bola také dobré dievča, slušné. No a vlastne tam som mala také, že aj rok, aj štvrť som napríklad nič. Ty si s nikým nemala sex v New Yorku? No, mala som dvoch frajerov. Ale hovorím, že pauzičku som mala raz takú, že rok aj štvrť. Dvakrát som mala takúto dlhú pauzu. No na to, koľko si tam bola, potom za 2 týždne si to vystíhala. Ale nie. A potom si odcestovala z New Yorku do Južnej Ameriky, to sme čítali tiež. Áno. To si bola v Argentíne, Venezuela, Kuba a tak. Nie. V Argentíne som bola také, že 2 mesiace, 3. A v Uruguayi som bola pozrieť.
A tam som vlastne písala tú knižku Hello, my name is Anča Pagáčová. A potom som sa ešte do Argentíny dvakrát vrátila. No, Anči, mala si sex aj v Južnej Amerike, alebo nie? Dobre, na všetko. Čo by to bol za výlet? Čo sa týka Južnej Ameriky? Nie len Južnej Ameriky, ochrany, hygieny a tak ďalej. Vieš dať nejaké rady, dievčatám? Na čo si majú dávať pozor? Nevieš nič o hygiene. O dievčatách ona normálne nevie. Sa umývajte sa. Holenie, teraz myslím na holenie. Ja neviem. Ja že, či máš rada také vintage, že nechá si tam nejaký pásik, alebo úplne to nerieš, ale to akože toto nevieme, hádam. Však niekto je prekvapenie, ešte hádam niekoho stretne. Ale to môže byť nemilé prekvapenie. Nech sa ale... môže aj potešiť, tak to už nechám. Na... Čak musí byť nejaký filter. Ne? Takže kto na to bude chcieť odpoveď, ja. Musí ťa prebádať. Musí to prebádať, áno, nech si prebáda. Mala si sex aj so ženou? A myslím, že ani nie. Máš čo to zamyslela. Dobre si sa dlho rozmýšľala. Už ma tak, že opalo, akože neviem, že dotkol sa ma, nebolo to, že by sa ma nikdy žiadna nedotkla, ale toto napríklad je jedna z vecí, ktorá je podľa mňa v mojom prípade teda dráždivejšia alebo zaujímavejšia vo fantázii ako v realite. Že vždy, keď som sa, no párkrát som sa do tej situácie dostala a vlastne som úplne cukla, že som úplne cukla, úplne som sa z toho, že a potom ne, si to ne, budeš vyčítať, že... veľmi ľudí. Ale ne, časom. Tak doteraz si to nevyčítam. Ale tak... ešte to príde. Ale... Mám na teba také otázočky. Dobre? To sú také, že docentová 12. 12 otázok a musíš odpovedať. Ježiš Mária. Čo vyhráva u teba? Postava alebo humor? Humor. Romantika alebo BTSM? Neviem, čo BTSM, romantika určite za každým okolnosti. Áno, za každým. Kino alebo drinky? Išla by si do kina radšej, alebo rovno na... Tak to sa daj obidve, hádam. Keď nie, vyber si jedno. Asi na drink by som išla. Áno. Muzikant, hudobník alebo herec? Hudobník. Tabletky alebo objímanie stromov? Objímanie stromov. Večerné šaty alebo mikina? Večerné šaty. Radšej by si hrala eroticko-romantický film alebo historický thriller? Tak to sú kombinácie. No, ale veľmi výstižné. Neviem, akože už tak ono to je, viete, že to je iné, keď sa opýtate 20-ročné herečky, 42-ročné. No pýtame sa teba, takže eroticky alebo historicky? Ešte chvíľu by sa... Nie, asi historicky. Áno, ale trošku historicky s jemnou erotikou. Neodpisuj ženy na 40 a oni chcú sexovať aj, ešte. Jasné, a ale nemusí to každý vidieť. Keby si mala mať znúdze sex s dlhoročným známym alebo neznámy zo zoznamky? Ešte raz? Keby si mala mať znúdze sex dlhoročný známy alebo známy, neznámy zo zoznamky? Ty vole, to je zaujímavé. No odpovedaj, nerozmýšľaj. Podľa mňa akože v niečom je možno zaujímavejšie nie, ten dlhoročný. Neviem ti povedať zoznamky, ja som v živote nebola na žiadnej zoznamky. Dlhoročných si už zidealizujeme, vieš, lebo kvôli ale niečom... Ale to je úplne nový esprit. Uh-huh. Keby si mala mať puta, alebo mala by si bič? Puta alebo bič. Puta. Submisívna. Ja sa nechám už na lenivca. Keby si sa mala rozhodnúť, tak spala by si s lesbou alebo s pekným trans? Ježiši Kriste. To až takto. Dúfam, že môj oco nepočúva. Ale tak ja neviem, toto som sa nezamyslela. Keby si musela. Počkaj, ešte raz. Lesba alebo pekný trans? Ty vole, to je zaujímavé inak, lebo každý má niečo dobré. Odpovieš nám na to, prosím? Asi so ženou. Dobre. A vadí ti, keď partner lajkuje v kuse nejaké dievčata, alebo nezloží dosku na záchode? Čo ti viacej vadí? No tak všetkého veľa škodí, no ale akože... Asi, tak keby som videla, že furt niečo lajkuje, tak asi to mi lezlo viac na nervy. No. Napriek tomu, že nejsem moc žiarlivá, ale teda... Takže, keď nie si moc žiarlivá, existuje úprimné kamarátstvo medzi ženou a mužom? Existuje určite. A ja si myslím, docent si myslí, že nie, takže... No ale docent má medzierku medzi zubami a je škorpión. Jej, dávodre, už to má zmapované. Tvoje heslo je, treba skúsiť všetko, alebo máš svoje hranice? Všetko má svoje hranice, okrem lásky. Takže ďakujeme. Si pomstichtivá? A niekedy si sa už pomstila? Nejakému, nie som pomstichtivá. Ja som práve preto podľa mňa stále slobodná, že ja som vlastne strašne tolerantná, veľkorysá osoba a ja zisťujem vlastne, že tí muži potrebujú trošku niekoho, kto im určí tie hranice a to sa stále učím. Že
že to si myslím, že je vlastne paradoxne tá moja, že aj tá slobodomyselnosť, aj to, čo robím a aj to, že vlastne tie hranice mám posunuté, tak a... sú vlastne na škodu pre môj pre partnera. Súkromný aha. život. Že málo ktorý muž má na to gule. Ako si mala teraz najvyššiu tú hranicu, kam si nechala to až zájsť? Povedz nám, sexuálnu. To ti nebudem hovoriť. Tak to musel byť vysoko. Si zvedavá, zaujímavujú ťa predošlé vzťahy tvojho partnera, že s kým bol, čo bol, alebo je ti to úplne jedno? Mňa to zaujíma skôr ako také príbehy, alebo ako spoznať jeho, ako, ako sa cítil, ako vníma život, že skôr je to také spoznanie jeho. Čo mu sa nejde... vyhnúť, hej, napríklad? Nie. V partnerskom. Spoznať toho človeka, no, čo ako, zažil. Ako reagoval na niektoré aby si to situácie. Tak neurobila, dajme tomu. Nie, nie ako nie pre mňa tak? Poučka nejaká, ale, ale aby som spoznala jeho lepšie, ako prežil svoj život a čo... Ja neviem, akože skôr tak. Máš ja nejaký som taký kľúč? Príbehový človek. Kľúč na chlapov máš nejaký? Kľúč. Uh-huh. Nejaký test. Nejaký test. Že ako buď test, alebo niečo, že keď chceš si ho získať, tak či máš niečo overené, ja, či si ho získaš. Ja keď si ho chcem, ja, že uh-huh. on keď si mňa nie, chce. Nie, ty. Či máš nejaké metódy? Fígle. Oboj ručný backend, alebo metódy, niečo podobné. Akože ja som človek, ktorý rád flirtuje, je veselý a priťahujem ľudí, lebo mám rada život a ľudia to cítia, čiže a málo kedy mám nejakú zlú náladu alebo tak, takže ľudí to priťahuje, takže to je to najľahšie, horšie je to potom. To není na vzťah toto, ale, hej, to je ale, také na zábavu. Ale takže taký ten prvotný, to človek priťahne tých ľudí bez ohľadu, že nemusím sa nejak veľmi snažiť, hej. Že nemusím to manipulovať, že ja mám rada ľudí, mám rada život. Ale ja skôr keď, ale zase je to super, že ľudia sa cítia pri mne uvoľnene a tým pádom sa celkom odhalia. Akože duševne, hej? A, takže ty dávaš aj rady dievčatám, ak prídu za tebou s nejakou takou, nejakým problémikom, ako si hovorila, že keď si bola mladá, chcú, si robila osvetu. Môžem, keď chcú, tak ja im môžem. A stáva sa občas, že prídu si pre radu k tebe? Ako pre radu, tak kamarátky sa porozprávajú a keď príde k tomu, že by chceli jej poradiť, tak ja môžem skúsiť z toho, čo viem, ale tak ale ja vám podľa jej životného štýlu ona ja není úplne tá ja som presne, jak si povedal, že môj životný štýl je trošku iný ako väčšiny tých ľudí, ale myslím, že sa viem celkom nacítiť a ono v podstate to je ako kňazi, hej, že jak sa hovorí, že čo nám majú čo kňazi radiť, keď akože oni, jak sme dobre skočili. Ale to je dobre, to je zaujímavé. Si to premostila. Ale nie, ale je to zaujímavé, že ak hovoria, že však oni, keď nemajú tie rodiny a nemajú ten, nepoznajú ten život, že ako môžu oni poradiť. A na to je presne taký argument, že ale niekedy tie veci z tej diaľky, z toho kopca vidíš lepšie. Neviem, či to je zrovna dobrý príklad, ale ako, lenči nepoznajú niekedy, ten sex. No. Niekedy, tak sex, ale tiež sa napočúvajú v tých... No to podľa to, že aká cirkev, lebo nie každá cirkev má zakázaný... Áno, ale myslím, že on to ani tak nejde, že ja nepotrebujem akože mať 200,000 partnerov, aby som vedela niekomu niečo poradiť. Hej, koľko že, si mala partnerov? A to 200,000 nie. Ale nie. Len tak myslím, že vlastne... Človek aj číta, aj vníma, počúva príbehy svojich priateľov, pozerá film, akože vzdelávaš sa v mnohých, alebo ten život ti prináša, ťa obohacuje na rôznych úrovniach, no a tak potom to zdieľaš, ak to niekoho zaujíma. Rada si domýšľaš? Ježiš, strašne nerada si domýšľam. Niekedy to robím a potom nespím a to neznášam, ale neznášam si domýšľať. Tedy si nahnevaná sama na seba, hej? Áno, že si, podľa mňa domýšľanie ja to je to najhoršie, čo hej, je. Ale tak máme svoje filmy. Je to, ako to je úžasné toto dokázať prekonať a nedomýšľať si a nechať opýtať sa. Ja vôbec nikdy si nedomýšľam a docent je v tom, akože taký... Ja aj za ňou si domýšľam. No, aj za mňa, dosť často sa trafí, ináč. Väčšinou 95%. Stalo sa ti, že si sa... A vy ste taký zohratý, vy ste mali spolu bývať. My sme aj bývali už spolu. Áno, stalo, na tých akciách. Stalo sa ti, že sa zobudila niekedy ráno a si lamentovala, ježišmaria, kto je to tu rozhadzaný po izbe a veľa ľudí. Nie, a to sa mi nestalo. Ja fakt zatriezva len. Blackout si nemala nikdy ráno? Nie, tak, že by som niekoho našla. Nie. Ja som celkom akože si vedoma toho, čo robím. Ako si predstavíš dokonalý večer s partnerom? Ako to má vyzerať? Čo je také tvoje vysnívané? Vieme, že musí byť svetlo, to vieme. Nie, môže byť aj večer, kľudne. Ale nie, teplo. Teplo určite, ale prvé, čo mi normálne teraz prišlo pred oči, čo som vlastne ešte ani poriadne nezažila,
Ale teraz vieš, že som videla, keď si mi toto povedal, tak to, ja neviem, či to tak je, nie je to nejaká sofistikovaná odpoveď, je to len prvé, čo mi prišlo pred oči, super. Som sa videla v Prátri. Ako tam točíš kabel? Na tom kolotoči. Na kolotočok, v tom svetle, v tej hudbe a proste s nejakým drinkom a nejaké kolotoče, veselo, zábava. A s kolotočárom. Nie, ale to som teraz tak videla, že to je také pekné rande. Ale že to by mohlo byť pekné, ináč to ide tak pomaly a zažiť tam nejakú záleží, takú... Záleží, že jaký kolotoč. Prepáč, ale vy chodíte asi na iný Prater, lebo ja som myslel, že tam stoja prostitútky. Počkaj, nie, ale nie, ty si úplne mimo. To som druhý Prater. Iný Prater. Alebo možno ty sa na to sústredíš, že každý vidí, na čo sa sústredíš. Tam je to čertovo koloto veľké a ty myslíš na iné čertové koloto. Nie, ale to vám chcem povedať, že vedľa toho Prátra je hotel. Tak predsa som dobre myslel. A keď sme už pri tom Prátri, zažila si už také neobvyklé miesto, čo ťa šokovalo, že ježiš, a tu sa to stalo? Akože, tak neobvykle, čak na loďke. Alebo, počkaj. A na loďke myslíš na člnku? Aj na člnku. Na člnku. Zadné sedadlo, auto, kapota. Také, čo sa ti vrilo do pamäte doteraz, že i wow. Loďke, že to už asi nebude. Jaj, že to žiješ, tak to by to neviem. To nechceme teraz, vedieť. To neviem z hlavy teraz rýchlo. A v prírode a také. To je že také nezvyčajné miesta. Ale áno, boli nezvyčajné miesta. To sa ja pýtam mojich hostí. Teraz je opačné, garde. Opačné, ježiš. A počúva, aj nehodička niečo, že ťa prichytili, alebo že zlomila sa postiel. Alebo... Zlomila sa postiel v Afrike, jasné. No vidíš, Afrika, kde to bolo? Na hoteli alebo v dedinke? Ne, čo si, no my v slame v Afrike, v Tanzánii v strede, sme boli na takom... Ty si išla bomby teda, to ti poviem. Taký pekný, taký dlhoročný vzťah a my sme tak celkom veľa cestovali a teda boli sme aj v tej Afrike a tam môj bývalý frajer podporoval nejakú charitatívnu organizáciu, proste a nás pozvali tam do tých slamov. Bolo to úplne skvelé. A tam teda... Nebála si za pavúkov? Nie, ja sa inak málo bojím, mi takto had prejde. Ja sa nebojím moc. A tak jeho had nebudeš strašiť. No, tak to už sa vôbec nebojím. No a teraz... No a nič, a tam akože veselo. A tak nás bolo ľúto, hovoríme, že Ježiš Maria, takí chudobní ľudia, tam majú tú hostielku. A rozbrdali ste. A my sme ju trošku zlomili. No, to si pamätám. Doteraz nemajú na čom spať, chudáci. Ten výraz, Ježiš Maria. V každom prípade toto. Ale strašne sa cítili previnilo, úprimne, ako, lebo tak naozaj také jednoduché ubytovanie v tom slame. No. Bohužiaľ, tak toto je taký zlatý klinec. našej talkshow, pretože nemáme už čas. My sme vyčerpali ešte aj viac času, ako sme Ježiš, mali. Aj Luciu sme vyčerpali, takže úplne. Hosťom bola Lucia. Ste ma, takže ešte slušné. Ja dúfam, že to bolo také. Bolo to veľmi pekné. A si strašne zlatá. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie do Jamy Levovej. Veľmi dobre som sa s vami cítila. Ďakujem, chlapci. Ešte by bolo o čom, ale zase... Na budúce, po pol roka. Chvála Bohu. Možno je dobre, je čas odísť. Áno. Takže ďakujem, v najlepšom mama. Prestať. V najlepšom prestať, neplatí to vždy, ale... V tejto chvíli. Vidíš, už, to, si to, už, to je už tá uvoľnená ľudská. Vidíš, po hodine sa až uvoľnil. Ahojte. No, ďakujem veľmi pekne. Čau, čau, Luci. A dámy a páni, veľa pekných, krásnych, romantických, sexuálnych zážitkov vám prajem. A o chvíľočku tu máme ďalšieho hostia, ktorého meno ešte stále neprezradím. 10-11 rokov. A to už naše baby fakt sa vyvíjali v triede a to si už musel šiahnuť trošku. No jasne, že si musel. To ja si to pamätám tiež veľmi živo. My sme hrali Vadí, nevadí po škole. Tak ja pamätám si tú hru. Mne nikdy nevadilo. Ani dievča tam to nevadila. Tam to boli nevadilo. Také prvé pusy, prvé božkavačky. Ja si pamätám stále ten pocit. To bol taký neuveriteľný, taký magnetický pocit. To normálne som lietal v oblakoch. My sme hrali Meno mesto zvieravé. To nemá s tým. A dlhú jazyčkovú aj 5 minút sme vydržali. Áno, aj dlhšie. Pamätám si úplne. To boli krásne veci. Prvé utekačky z domu. A potom prišla stredná škola a tam už... Stále v Bystrici sme? Áno, stále sme v Bystrici, gymnázium. Najprv som začal chodiť do Brezna, lebo som sa urazil, že ma neprijali do Bystrice, lebo som zakázal otcovi, aby mi to vybavil. Bol som hrdý mladý muž. Tak to má byť. Ešte som bol idiot aj s tou vojnou, že vybavím ti vojnu, neexistuje. To nie je, na vojnu není chlap, no jasné. Absolvovali si normálne 24? Ale čo si blázen, po druhej vojenskej katedre som volal, tatko, prosím ťa. Nedá sa to vybaviť? Toto ja nedám.
Hneď prvé tresty, to som pochodoval celé po obede po buzeráku. Ty si išiel na výšku potom, alebo... Na výšku, na výšku. Po gimpli, na výšku. No, tam sme mali ináč tú vojenskú katedru, to si pamätám. Ste boli spolu na výške? Nie, no. Ja som bol ekonomom. Bol... Ale tie vzťahy si chcel, že na tom gimpli v Brezne, áno. Keď som práve odchádzal v druhom ročníku, obrovská láska zrazu, keď som odprevádzil po večierku. Ináč v Brezne sú krásne baby. Ježiši Kriste, to mi hovor. A nastúpila do vlaku, keď som odprevádzal a vrazili sme si takú pusu a ona keď už vstala v tom vlaku, tak a hovorí, že a teraz? A ja hovorím, a čo ja s tým teraz? A odišla a potom sme spolu chodili asi 6 rokov a si predstav, že ja, ako sa rozišli sme sa, zabudol som jej povedať, že sa žením potom na vysokej. To si ja len pozabudol. Trošku sa to rýchlo zbehlo. No, a ona potom zrazu otehotnila s niekým iným na trúc, ale dodnes sme veľkí priatelia, najväčší, a ja som krstný otec jej synovi. Paráda. Malému Markovi, ktorý už má 36 rokov. Tak ho pozdravím. Je to náš malý Marko. Ináč si pamätáš, aké to bolo vtedy ťažké? Vtedy neboli mobily, telefóny tiež nemala každá rodina, asi každá 5. 10. Mali sme oranžový kolieskový. Áno, viem. Ale vedeli sme sa partia nájsť bez telefónov. To bolo umenie. Toto dnes neviem vysvetliť súčasnej generácii, ani tým mladším, že jak my sme nepotrebovali mobily a našli sme sa. Pretože vtedy sa ešte chodilo do školy. A nie, sa stretávali všetci v škole. Do jednej krčmy. Alebo. No. Ja som mal taký príbeh, že na brigáde letnej som sa zoznámil s takou babou, priateľka, sme začali chodiť spolu a ona prišla, ona bývala na Štúráku, ja na Horskom parku. Ja som prišiel na Štúrák, že ju idem nájsť. Ja som nevedel, že tam býva 10 000 študentov a predstav si, že som ju našiel. Ale kým si zase dostal svoju prvú ženu. Si mal 3, hej? Intraku, hej. A ty si tak našiel? Jasné, tiež som ju našiel, keď ušla. A našiel som ju. A tiež bez telefónu. Má si nejakú osvetu doma? Rodičia ťa pripravovali na ten sexuálny život? Alebo si sa to dozvedel od kamarátov, respektíve z iných zdrojov ako encyklopédia? Ja som zažil presne to ako v tom vtipe, že otec si ma raz na chate posadil, trošku pripitý, mal som 15 rokov a otec, no, že mali by sme sa teda, Duško, porozprávať o sexe. A ja som sa opýtal, dobre, tato, čo chceš vedieť? A táto? Táto sa zasmiala a povedal, dobre, kašlíme na to. Takže vlastne od chalanov, od kamošov, od partie si získaval. Ešte, ja som bol taký samoskúšač. Aha. Ja som všetko skúšal sám. A ty si bol do všetkého hrsa, mi zdá, taký. Asi, hej. Že? No, asi som potreboval mať vlastnú skúsenosť. So všetkým na celý život. A pamätáš si tú prvú masturbáciu, že na čo to bolo? Či si mal nejakú predlohu ako obrázok, alebo po pamäti si išiel, alebo... Ja som mal Zuzu Skopalovú prvú plagát. Ja som sa aj potom priznal a ona povedala by po rokoch, že a prečo si mi to vtedy nepovedal, keď sme spolu hrali na novej scéne. Ja som bol neskutočne do nej zamilovaný. Takže to bola taká platonická Zuzka láska? Zuzka Skopalová bola, keď to chceš nazvať platonická láska, to bola tá prvá postelovka, ktorá bola na plagáte. Zuzka, so všetkou úctou, a veľmi si ťa vážim a ľúbim celý život. A mal ťa niekoľkokrát, evidentne. Mal som ťa toľkokrát, Zuzka. Potom ten prvý sex, koľko si mal rokov vlastne, keď to došlo k tomu prvému? Neviem, či by som sa k tomu až tak chcel venovať, že prvý sex kedy bol. Dobre, tak to vidím. Netreba spomínať tie roky. Bolo to dávno. Áno, ale takže myslím, stihol si to pred 18 alebo pred 15. Pred 18. Pred 18, takže nebol si ten pocit, že čakám, kým dostane. Občiansky si už mal, ale nemal si ešte 18. Boli sme maloletí v podstate. Veci počul, že do všetkého hr. Takže pred občianským ešte. Ale počkaj, zase do všetkého nie. Ja som veľmi nežný, pomalý a v podstate sa venujem tej žene, takže tam nie som hr. V podstate len si nedočkavý. Áno, nedočkavý. To sa hovorí pedofilom, he? Že už nie je táto kategória, ale už sú vlastne len nedočkaví. A ten prvý sex, slečna bola skúsená alebo tiež taká neskúsená ako ty? Boli sme na tom rovnako. Takže... Bolo to krásne. Som myslel, že zapýtaš na tú slešnú na tom plagáte, či bola neskúšená. Vysela tam na stene. Počúva, nechcela otvoriť tie ústa. Vysela tam na stene. Drevo drevené. Vysela tam na stene, usmievala sa na mňa a vyzerala, že sa jej to páči. Takže ako takto hovoríš o sebe, ty si ten kreatívny v posteli, ty si ten, čo vymýšľaš a robíš akrobácie. A... Áno, všetko, ja to mám rád. Nezvyčajné miesto si zažil nejaké? Na žene? Presne ináč. Toto sme vynechali. Toto si musíme písať presne na moje... Ženy majú podľa mňa
každá má milióny nezvyčajných miest na sebe. A jednoznačne. Ja ich strašne chcem objavovať. Kabelke. Ktoré ťa tak prekvapilo najviac? Najviac ma prekvapilo, keď začali tvrdiť, že bod G neexistuje. A minule som povedal minulej relácii, že existuje. Aj, tam som hovoril aj meno podľa toho, ktorého vedca dostalo meno. Fakt? Bod, áno. Minulú reláciu som zabudol meno, ale objavili to ešte v 18. storočí bod G. Gazarbajter. No. Ja som súhlasil, že bod G neexistuje. Ja som si tedy povedal, existujem. Tak som taký dobrý. Vieš čo, a lebo... našiel si ho, hej? Ja som ho našiel vždy. Mal som také hodinky, ktoré mali G. Ja som také G-šoky, vieš. A oni mali G-čko na tom tlačítku, kde sa svieti, kde svietielko. A všetkým som hovoril, mám G hodinky. Tady. To sú nejaké, no tak vyskúšaj, uvidíš. Do 5 sekúnd mám tvoj bod G. Okay. Bod G súvisí s mokrým orgazmom. Čiže to je to... Chceš to rozoberať takto? Máš tým skúsenosti? Bod G súvisí so všetkou nádherou. Každá žena nemá mokrý orgazmus. Zažil si už s nejakou ženou, že mala mokrý orgazmus? Orgazmus. Človeče, ja som nezažil suchý orgazmus. Takže ty si v tom preborník. Vážne? Áno. Lebo hovorí sa, že iba 20% žien vie dosiahnuť mokrý orgazmus. Fakt? Áno. Ty vole, ja som mal tých 20% žien. Super. Neuveriteľné. Jasný. Keď si to prvýkrát zažil, nezľakol si sa toho, že čo sa stalo? Raz bol až taký mokrý, že som sa tak zľakol, že vlastne neexistujem, lebo som sa cítil tak strašne malinký, hovorím si pre Boha, kde som. A bol to orgazmus? Bolo to tam, lebo som si to tak vyskúšal aj teda prstami, či to teda existuje. Existovalo to a naozaj som bol tam, ale zrazu mi aj tie prsty zmizli, takže to bol najmokrejší orgazmus, aký som kedy zažil. Prepáčte za tú otvorenosť, dámy, ale... A nebola to cirkulárka. Nie. A vieš čo, paradox je, že to bola asi najmenšia baba, akú som kedy mal. Ináč tie majú extra najväčšie, veľké. Áno, to máme zistené. Extra... Obrovské. Aha. Mega veľké. Že je to naopak? Áno, je to naopak. Áno, lebo tie silnejšie trošku tam majú viacej to tupu. A preto asi od istej doby túžim po veľkých ženách. Tie malé, ako keby nemali futro. Áno, tak v každom prípade, tomu som sa chcel dostať, že aké ženy ťa priťahujú, ale dajme si jednu pesničku a potom sa vrátime k tomu, že čo si všímaš na ženách, ktoré ťa rozplacujú. Dámy a páni, Cinky, Dušan Cinko. Verím, že sme oslovili cieľovú skupinu. Je jednoznačne. Poďme na tú pesničku. Rádio Viva je s vami aj na WhatsAppe. Môžete nám písať alebo zaslať hlasovú správu na číslo 0917 259 820. Wow! Dámy a páni, počúvate Kefan s Dušanom Cinkotom alias Cinkým a zatiaľ sa smejeme v kuse. Zatiaľ sekeru do stola. Tak. A k tomu som sa chcel dostať. Najprv poďme na to, že aké baby sa ti páčia, čo si všimnáš na dievčatách ako prvé? Oči, jasné, oči. Ale ktoré? Tie klišé, podprsenke? Hrozné, herecké. Tie krásne oči pod tým, postava. Postava je veľmi dôležitá a také fluidum, že niekedy aj baba s takou inou postavou dokáže tak zaujať a očariť, ale nikdy som nevedel odpovedať na túto otázku. Čo sa mi na babách najviac páči? To ani ja neviem. Všetko. Všetko alebo nič. Ale všetko, teda alebo prvé nič. Je postava. Z diaľky, keď vidíš prvé postava, to už keď ale je to, dobrá, už ideš potom. Ale to súvisí aj s tou energiou, vieš, že niekedy ťa zaujme, baba si povie, že kurník, že toto mňa zaujme a naozaj. Tak. Moja napríklad prvá žena bola, naprvý bola strašne škaredá. Ešte taký opitý sme šli po takom predstavení, veľmi sme sa preslávili. Bola herečka, zobrali sme prvákov do Prešova na také predstavenie veľmi úspešné. Po predstavení samozrejme opitý sme si oni rozdelili, že ja tu a ty Cinky túto. A ja som si hovoril, Ježiši Kriste, to ste mi pridelili. Kuka, ona vyzerala ako kuko. Viete, krátke rifle. Zlatá brána. Kamaráde, keď sme prišli na ten hotel, ja som si lahol, že poď, a ona nie, ja tu budem klačať. A klačala pri posteli, tak klač, keď si sprosta, klačala do rana, ja som sa zobudil, videl som jej oči. Chlapci, to bola taká láska, akú Bratislava nezažila. Vydržalo nám to asi rok, lebo to bolo tak intenzívne, že my sme sa stihli otehotnieť, stihli sme sa vziať, stihli sme sa rozísť, skoro pozabíjať a musela odísť na druhú stranu planety. S láskou to hovorím, Vanda, odpusť. Takže pozdravujeme od ťa. Pozdravujeme, Vanduška. To bol najsilnejší vzťah, aký som kedy zažil. Takže rok to trvalo celé to celý necelý, ten cyklus. Necelý. V decembri sme sa zoznámili, v maji vzali, v júli sme sa išli pozabíjať. Si taký hrd do všetkého. Presne. Si to vyskúšať. Bolo to úžasne silné, intenzívne a fakt to bolo veľmi krásne. Milovali ste sa každý deň? Áno.
X krát. Chlapci, to som už potom nezažil, že to takto. A my sme z električky museli vybehnúť, aby sme si za panelák išli vrznúť. My sme si to skúšili v kúpeľne vo vlaku, ste to skúšali? Ešte nie. To sa nedá, tam sa nezmestíš ani sám. My sa tam zmestili dvaja a ešte aj sexovali. Samozrejme, v kúpečku obrovský adrenalín. V kúpe, v vlaku. Nemali ste zaknuté. A boli ešte tie záclonky na tom kúpečku? Boli, ale iba záclonky. Iba záclonky. Nefungovala ten zámok. Ale chlapci, teraz sa podržte v diaľkovej linke autobusu. Sme a koľko ľudí tam bolo? V poslednom sedadle asi 15 ľudí. Aha. A my sme sa tvárili, že pozeráme, že na cestu... Ona len tak pozera, furt vykúkala. Ona vykúkala, ty správne. Si zozadu, hej. Navigačné. To bol chlapci extrém, ale to bola paráda. Neuveriteľné. Vidím, že ty máš také rovnaké skúsenosti ako my, ale v diaľkom autobuse som to v živote nerobil. Lebo nechodíme autobusmi. Presne, kedy si sme chodili. Ale vlakom som chodil častokrát. O tom som sníval ináč, že vo vlaku to raz vyskúšať, ale nepodarilo sa mi to. Nepodarilo sa, tak máš smolu. Mám smolu. Nevadí, čo sa ti podarilo, ťa očarovali. Mám čo doháňať. Dožeň to, prosím. Dohoním to. Dohoním. To sa zmestíš do kúpeľne. Vtedy si už bol u Radošincoch, alebo ešte vtedy nie? Ja som po škole, chlapci, počas školy som účinkoval v Astorke na Novej scéne. Akú školu si robil? Ešte to chcem? VŠMU. Áno. Herectvo. A vlastne oslovili ma do Národného divadla, kde som s úctou odmietol, pretože som nemal pocit, že som ešte pripravený. Naozaj to myslím vážne. Ináč klobúk dole, takéto niečo odmietnúť. Áno, niektorí som... herci celý život o tom snívajú. Juraj Slezaček mi povedal, ty si teda nebudem si za, ty si prvý kokot, ktorý trikrát odmietol Národné divadlo. Neuveriteľné. Ale ja som sa tam potom so všetkou úctou a pripravený vrátil a povedal, teraz môžem. Lebo som si prešiel novou scénou, súkromným divadlom, malým javiskovými formami, divadlom, ktoré sa nedá nazvať nejako, lebo to bolo tanečno-pohybové divadlo. Spoločnosťou Hubris som si prešiel kedysi, to bolo také podzemné divadlo. Prešiel som si Radošincami a po celej tejto ére aj muzikálovej som sa postavil pred Jura Slezačka a teraz som pripravený ísť do Národného divadla. A mal si aj dobré odporúčania, predpokladám. Mal som všetky odporúčania. Neuveriteľná story. Čo povedal o tebe Stano, čo povedal Stano Štepka? So Stanom som prežil jedno nádherné obdobie a tak stal som sa jeho takým hereckým partnerom, myslím, ale hovorím to s veľkou pokorou, pretože kontrolovať Stanovi na javisku je veľmi ťažké, ale všetkým hercom odkazujem, že je to proste nádherný pocit. Ale mnohí to zažili po mne, takže nie je to ničím jedinečné. Vlastne som odišiel od nich a chcel robiť aj to veľké, vážne divadlo, ale bolo to pre mňa jedna z najsilnejších škôl u Stana Štepku. Takže ho pozdravujeme a jeho syna Ďura Štepku, našho kamaráta. Ježiš, Ďura, čau. Jasné, že a Stano je génius a stále pre mňa bude géniom a fakt to hovorím so všetkou úctou. Ja som taký normálny chlapec. Hej, máš si aj nejakú priateľku potom počas tých vystúpení v divadle? Alebo priam herečku? Keď sa chodí na zájazdy so zájazdovým divadlom, nepatrí sa mať herečku za priateľku. Osvetľovačku. Patrí sa skúšať to korenie tých miest a mestečiek a to sme samozrejme zažívali a bolo to úžasné. Chlapče, teba je dosť ináč, musím povedať. To sme aj my zažili po Slovensku, tak nádherné dievčatá, keď sme mali Kefan show, čo sme chodili rok a pol, každý víkend dve akcie. Áno. Neuveriteľné. Ja som si myslel, že Cinky je taký domaset, že on taký nič dokopy takéto nenáhaňa a pozri sa na ňu. Ja ťa pokojne od Avatára až... Pokojne to šír ďalej. Vlastne už si nič na ne nezaslúžim, lebo už som starý, už mi babi hovoria ujo, takže už tak to sa také, stáva. No, ale... Už si to zažil? Vieš čo, asi raz. Asi raz, ja som to zažil, práve som to hovoril pred chvíľou, že úžasný očný kontakt som v bare vyvíjal, komunikoval som neskutočne, hovorím si, ježiš, to bude ona na dnes večer. To je tá práva. A nevydržala, predierala sa prvá ku mne, hovorím si, wow, vyhral som. Vydržal som to, asi hodinu som presne vedel, o čom hovoríme. No hovno. Prišla ku mne, zohlasa a povedal, ujo, spadli vám cigarety. A išla ďalej, ako keby som bol vzduch. Som sa chcel opýtať, či nemáte IQOS. Ty kokso, vtedy ešte nebol IQOS. A hovorím si, že ty vole, toto sa nie je možné. Ja som hodinu každé slovo si preložil inak. Ináč to je taký šok pre nás starších, akože hovorím aj nejaké prvýkrát nazvali ujom. Povedz normálne, pre nás starých je to šok. Všetko sa mení, chlapci. A veľmi ťažko sa s tým zmierujeme.
To mi hovor. Na zdravie. Ako sa ty vieš s týmto zmieriť? Neviem. Oženil som sa, spravil som si vnuka. Koľkýkrát si ženatý? Druhýkrát. Áno, mám úžasnú ženu, nádhernú manželku, milujem ju a mám 4,5-ročného syna. Chlapci, oni toho, všetci mi kamaráti hovorí, že ty si spravil vnuka. Nie, je to môj syn a chcel by som ešte ďalšie deti. Tieši túto ženu vybrali kamaráti? Nie, táto si ma vybrala sama. Ináč mám kamaráta Ivana Maliara, on mal 60 a má ďalšie dieťa, takže vôbec máš, ešte máš kopec času ešte. Áno, vôbec myslíš? Si áno, presne tak. OK. Vôbec. Dobre, verím ti. Ak si šťastný, to je dôležité. To je najdôležitejšie. Ja som šťastný, chlapci, a dúfam, že mi to vydrží. To my dúfame tiež. Poďme ďalej. Mal si niekedy v živote osudovú lásku, okrem tej prvej manželky, takú nejakú, po ktorej si túžil, ale nenaplnilo sa to? Chlapci, aj tak, čo sa nenaplnilo? Nenaplnilo sa. No v podstate, čo nazývame nenaplnením? Okrem tej poslednej bare, teda, čo si myslel, že bude z toho niečo? Bolo všetko, ale k tomu sexu nedošlo kvôli niečomu. Chlapci, ja si tak vážim lásku. Ja ju považujem za najväčšiu vec na tomto svete. Ale lásku, naozaj lásku. A všetky moje lásky boli osudové. Všetky. Nebolo ich veľa, ale boli osudové. Čiže neviem na to odpovedať. Samozrejme, keď hovoríme o naplnení osudu, tej osudovej lásky, tak naplnenie osudovej lásky je asi to, čo zažívam so Zuzkou. Že sme sa dokázali vziať, že sme dokázali prebiť celý ten trend, že na čo svadba, na čo... Nie, my sme išli po starých pravidlách. Veľmi sa nám to páči. Máme spolu nádherného syna. A rozhodol som sa žiť takým, že my sme to vtedy volali, že no hádam, nebudeš žiť normálne. A mne sa to podarilo, chlapci. Takže ja žijem normálne. Takže kúpil si Crocsy a už len nie, doma. Nie, kúpil som si byt, ktorý budem splácať asi do smrti. Spravil som si manželku a snažím sa ju spraviť, samozrejme, pravidelne. A spravil som si syna, čo je úžasné. Je to také teraz, keď už žiješ len s jednou ženou, že musíš občas tak občerstviť. V podstate núda sa chcel opýtať, či to je? Nie, nedovolím, aby to bola núda. Takže ako ty si ten kreatívny. Určite. Čo vymýšľaš? Daj nejaký nápad. Dajme nejaký tip. Lebo veľa ľudí to rieši tak, že odbehnú si do bordelu, vieš, aby nebola núda. Ale to není správne. Ale že to ty hovoríš zrovna. Ale teda to si... Počkaj, to bordeli v živote nebol. To si teraz myslel vážne? Stavrobe menežera. Ja som ti to neuveril. Vagimirovi never. Vážení poslucháči, mnohí muži si odbiehajú z domu, aby oživili alebo okorenili vzťah manželský. Ale len svoj. Nebudem tvrdiť, že to nie je možné, ani že to nie je pravda, ale neubližujte svojim manželkám minimálne tým, že im to poviete. Takže keď sa niečo také stane, musí to byť úplne diskrétne. Zatlkať. Kokso, to je také hrubo povedané. Ale je to kvázi. Ja hovorím mojej Zuzke, prosím ťa, nechci počúvať veci, ktoré by ti ubližovali. Presne, ja tu nie tak. Som na to, aby som ti ubližoval, ja som tu na to, aby som ťa robil šťastným. Nechaj ma to robiť a uvidíš, že uspejem. Dobre, poďme na jednu pesničku, o chvíľočku sa vrátime späť a mám na teba ešte kopec ďalších zaujímavých otázok. Super. Dámy a páni, počúvate Cinkyho alias Dušana Cinkotu. Počúvate Kefán na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefán. Ja som si urobil srandu. Samozrejme, je to Cinky alias Dušan Cinkota. Zase naopak. Ja to vždy mám rád naopak. V každom prípade, čo sa ti páči, no, poďme na to. Žena vyholená alebo zarastená, ornament, piercing, tetovačky. Páči sa ti, nepáči, odpudzuje ťa to? Vieš čo, my sme vyrastli na tých baraniciach, ako sa hovorí, takže ja si pamätám ešte, ako sme vyťahovali chlpy spomedzi zubov a najhoršie bolo, keď sa ti zapichol do krku. To bolo niečo príšerné, ale... To bolo strašné, keď si to vykašľávali. Poznáš tie také... Poznáš, strašné. Vy ste nechutní vy dvaja, fuj. No počkaj, tak sa kedy si žilo. Tak sa kedy si žilo, áno. Ale ja už som sa naučil na ten letný strih, čiže to je úplná paráda. Takže. Ale v podstate, vieš, keď ma zaujme žena a bude krásna a bude vyznávať kučierky, tak ja sa prispôsobím. V podstate ideš aj cez všetko. Nie, to je alebo by si ju vyholil, že v rámci predohry. Čo aj, ak by o to stála, jasné. To je krásna vec, to je krásna predohra. To sme raz urobili jednej našej kamarátke s mojim kamošom. No, nebudem hovoriť radšej kamarát, lebo ak by som povedal jeho meno, tak asi... Ste holili ju? Ju sme vyholili a potom nadávala, že odtedy sa musela holiť. No lebo vždy bola zarastená a nám sa to nepáčilo. A tak raz ja som ešte zažil tak, že mal som priateľku, teda som bol strašne zamilovaný do nej a
keď sme si lahli do postele, tak musel som sa postaviť a odísť, pretože mala také brčkavé nohy, čo som predtým nevidel, vieš, že dal som jej dolu rifle a ona mala normálne, že brčkavé nohy. A to si neutiekol? Utiekol. Utiekol si, že? Utiekol. To sa ty... Takže ale, to, na to som sa chcel opýtať. Ale naučila sa teda holiť a mali sme spolu krásny, dlhší vzťah. Ako si jej to povedal, že ohol si tie nohy? Ja som to dal aj do takého do jedného predstavenia mojho. Ja som zrazu, sme sa tak, vieš, krásne to bolo, že sa tam muchlať a zrazu som vyzlikol a zrazu stop time, sadol som si, ono čo je? On tebe jebe, ty máš brčkavé nohy? Ono že, a ty nemáš? Presne takto, aj on. Znova som, citujem, tebe jebe, ale ja som chlap. A ona, a ja som žena. No, tak vidíš? Si asi nerozumieme. A odišiel som, ale potom sme sa znovu stretli a bolo to akože krásne. Ináč to musel byť strašné, keď si dala silonky a tak presvítali tie chlpy cez tie silonky. Nenosila vtedy silonky. To nebala rifle, nevidel som si, aké to si pamätá, moja mamina nosila silonky a tam boli tie za... Ja som videl u niektorej učiteľky, to bolo, nebolo to áno, aj učiteľky to nosili takto. Hej. Áno, áno, ale potom prišla revolúcia sexuálna a začali sa ženy holiť aj chlapi. Si predstav, že ešte v 2001, keď ma zatvárala prvá kapitánka v justičaku, hovorí si, wow, že retro. Mala mini sukňu a tak chlpaté nohy. Zdravím vás. Koľko to bolo? Jaký ročník? 2000. Ja neviem, aký bola ona ročník, ale myslím, bol to rok 2001. A ešte vtedy? Ešte vtedy. Lebo už 80, koncom 80-tych rokov už prichádzala tá... V Justičaku bol socializmus ešte. Ona bola od tých 80-tych rokov v tom Justičaku, preto si to nestihla. Ona bola asi odjak živa v Justičaku. Takže tebe musela sadnúť tá terajšia žena úplne, že vo všetkom. Sadnúť, kde sadnúť? Ja som sedel, chlapci. Moja žena nemohla si sadnúť. Moja žena hlavne po prvých nociach si nemohla sadnúť. Ale zlata vydržala. Moja žena so mnou vydržala, chlapci, vo všetkej úcte, to hovorím. Klobúk dole. Strašne veľa, klobúk dole. Keby som mal vlasy, aj tie strhnem. No. Ako dlho si vydržal bez sexu? Okrem tých 6 rokov? No celú basu, chlapci. No. Nemal si sex s nikým ani nemal, s ničím? Nemal, prísahám. Ale, dobre. Ale občas... Nesmej sa. Ale masturbovať sa tam dá vôbec? Ja som bol bez toho, chlapci. Ale 6 rokov si zbieral? Ja som si povedal, že ne. A 6 rokov si sa... Držal som sa, ne. A čo si tam robil miesto sexu teda? Čítal, pracoval, učil sa. A pracoval si ako čo? Lebo 6 rokov si, hej, 6 rokov to bolo. Rovných 6 rokov, ako plný vnútri, hej. A čo si tam teda pracoval? Fú, chlapci moji, ja som si dal Tour de Prisons in the Slovakia. Aha, takže šeličo, hej. Justičák, Ružomberok, Banská Bystrica, Nitra, Trenčín. A nedali, nemohli byť ani návštevy, nič také nebolo povolené, ako vidíme v tých amerických filmoch, že prídu. Pozeraj, kľudne americké filmy. Aha, takže manželky, to také nebolo, nič také. No. A aké to bolo, keď si prišiel domov s tou manželkou? Pamätáš si taký prvý sex po tomto obrovskom poste? Trvalo to hrozne krátko. Opíš to, jak to prebiehalo. Prosím, ten prvý. Hrozne krátko. Že? Sadol som do auta. Ja som zažil to, že som sa dopracoval vlastne k vychádzkám. Áno. Vychádzkám, čo som sa dostal na to otvorené oddelenie. A to bola, chlapci, paráda. Inak strašne som si musel oddrieť každú návštevu. Takže na víkendy si mohol chodiť domov. Každých 6 týždňov, áno, ale to som musel zvládnuť. Moju prácu v kameňolome, potom prísť z kameňolomu do base, tam si prezliec monterky do zahrady, na poli odrobiť 4 hodiny, potom odviesť prácu v knižnici a o 9:30 som sa rád dostal do postele úplne v prdeli, chlapci, a po 6 týždňoch som vlastne prvýkrát išiel na víkend domov, takže v podstate som prespal. Som sa dal, tak som spal. Si si ani nevrzol? Ne, prvý víkend. Akože obrovský skok z toho bohemského života do takého, toto ako klobúk dole, jak si to zvládol. Obrovský skok do kameňolomu, chlapci. To bola tak ťažká práca, že to bolo neskutočné. A takže vlastne drogám si už povedal nie tým pádom. Ty skáčeš témy na tému, počúvaj ma. Počkaj. No dobre. Čo chceš vedieť? No, nevieš, čo, takto, že vždy pred sexom, ako ľudia sa radi uvoľnia. Ja by som to uprestil. Nikdy v živote som drogám nepovedal nie, začal som ich ľahko ignorovať. Lebo ako náhle im povieš nie, oni sú potom také kurvy, že oni ťa... Si ťa vyhľadajú. Presne tak. Hmm. Takže ja mám k tomuto taký veľmi špecifický vzťah, ako som čistý, ale to nie sa, sa vypomstilo niekedy. Ale to... Nebudeme to rozoberať. To sú asi iné relácie. Áno, presne.
Dáš si pred sexom aspoň drinčík niekedy? Joj, to je super, akože jasné, no. Jasné, to je veľmi rád. Dokonca kamoš má sex shopy v Bratislave. No to sa sa chce opýtať, erotické pomôcky, vidíš. Joj, to akékoľvek chceš. Tvoje teda obľúbené? Sú veľmi dobré teraz tabletky, ktoré sú na prírodnej báze. Mm-hmm. Samozrejme, netreba to preháňať, čak, ale volajú sa BOS a tie sú výborné. A čo robia? Sú výborné. No, uvidíš. Skúza uvidíš. Poďme s tebou, ona uvidím. Bože, nie. A sú také, vieš čo, my čo vyskúšame v živote skoro všetko, tak takéto pomôcky zdravšie, myslím, sú celkom akože vhodné oživenie. Istotne, istotne. No, takýchto hrátok. Cinky, presne to som chcel povedať, že ty už ideš asi do všetkého, mal si sex aj s chlapom. Vieš čo, skoro dá sa povedať, kedy si som mal krásny vzťah s Liborom Vaculíkom, ale zistil som, že som heterosexuál, pretože... Bola fajka teda iba. Bola fajka, do zadku mi to nestrčil, ani ja teda, ale... Sám sebe je to ťažké. A boli sme hlavne zhulení, takže tie zábrany tam padali. Ja som ho ľúbil úprimne ako človeka, odtedy som prišiel na to, že vlastne som heterosexuál, ale lásku vnímam ako naozaj obrovský pojem. A ľúbiť muža sa dá takisto, nemusím s ním sexovať, ale môžem ho ľúbiť a môžem si ho vážiť, môžem s ním mať dokonca vzťah a dokonca úplne chápem priateľov, kamarátov, ktorí žijú v homosexuálnych vzťahoch a chcú vychovávať deti. Ja to absolútne chápem, hovorím úplne. Si, dovolte im to, kurník šopa, je toľko opustených detí na svete. Presne tak. Prečo by to nemohli robiť, keď to chcú? A sú v tom a majú dobrý. Tomu vzťah, hej. A úprimne, tie deti by sa mali o mnoho lepšie ako tom domove. Trčať v nejakých tam domovoch. Sú šikanovaní a to je strašne. To ich poznačí celý život a to není dobre. Šikana. Hej. Šikana? Hovoríš šikana. To je tá východňarská hra, že kto ďalej doští. Hráme šikanu. Cinky, v podstate, takto si povedal, si taký bisexuál, v podstate? Pozri sa, ak sa chceme hrať, eroticky hrať, môžeme sa hrať. Zažil som jedno nádherné obdobie s elitou homosexuálov v Bratislave. Vôbec sa za to nehambím. Bolo to na konci toho socializmu vlastne už trošku po revolúcii a vlastne ja som bol jediný heterosexuál s barmankou z divadelného klubu. A prvý škandál, ktorý sme spôsobili v Bratislave, bol fantastický, lebo na divadelný ples bol som ešte na VŠMU. Som jej dal ušiť Tomáškovi, šéf v garderobierovi opery. Tomáško stále žije, pozdravujem ťa, Tomáško. Pozdravujeme ho. To bola šlachta, naozaj šlachta. A mali sme takého poloroma, mali sme v partii žida, mali sme... Tomáško bol, hovorím, ušije šaty ako rybiu sieť. A hovoril, Dušanko, chápem. Ušili šaty ako rybiu sieť, ona bola krvá mlieko. Mm. A vpálili sme do Kieva. A nevyzerala ako šunka? Šunka plnená? Chlapci? V sieťke? Nie, bola nádherná. To žiadne degradácie takže nebola to ako veľká noc. Neprímam. Boli sme Jano Fajkoš a Zdenko, to bol vtedy šéfredaktor ÖKM. A Janko Fajkoš, náš to je naozaj priezvisko, chlapci, pozor. Vieme. To nič s tým ne... Mal na VŠMU klub Fajka sa to volalo. Neblázni. Áno, neblázni, Čaba. A vpálili sme do hotela Kiev, kde Ondor Priatka robil toho ceremoniára a keď videl mňa s tou mojou parťačkou a Zdenko s Janom Fajkošom, obrovský, krásny, dvaja vysokí homosexuáli, robili garde, tak sme ohlás nás. Ohlás nás. To neurobím. Hovorím, vpálime tam bez teba. To by bol veľký prúser. Hovorím, tak nás ohlás. A vtedy zabúchal tým ozembuchom pán Cinkota s partnerkou a garde. Ja som bol druhák na vočnomu, chlapci. To vtedy tých 300 príborov zrazu ticho. A tých 200 červených svetielov, tie kamery. A my sme vplávali do hotela Kiev, kde sme sa do rana nádherne zabávali. Samozrejme len vo štvorici, lebo nikto sa k tomu nechcel priznať. A v novom čase hneď na druhý deň bolo škandál na divadelnom plese. Cinkota. Nehambím sa za svoje škandály, boli pozitívne až na jeden, za ktorý sa veľmi ospravedlňujem. Ale ten nás zaujíma. Ale k tomu prídeme až po pesničke. Poďme na jednu pesničku, strašne rýchlo letí ten čas a tuto budeme pokračovať. Čo mi pustíte, Bee Gees? Poľačo, my myslíme, poľačo pekné. Dámy a páni, počúvate Kefan s docentom, s inžinierom a s Cinkim. Alias Dušan Cinkota. Tak. DC, áno. Už si to dostal. Áno. Takže poďme na tú príhodu. Na ktorú? No tú poslednú, čo si chcel povedať, ktorá ťa šokovala a ktorá bola nepríjemná. Ja aj chlap, to sme hovorili o tom, že teda poznáš Cinkyho, keď sa ma niekto opýtal. No, bola to jedna veľmi
šokujúca príhoda. Mal som skúšku v Národnom divadle. Vrátnik kričí do pán Cinkota, návštevu máte. Tak som vyšiel von, pozerám nikde nikoho. Vrátil som sa znova. Pán Cinkota, návštevu máte. Tak som prišiel naspäť, hovorím, že som tu bol. Táto slečna vás čaká. Mňa? Slečna, vy ma čakáte? A ona, že a vy ste Dušan Cinkota? Hovorím, áno. A mohli by sme sa porozprávať? Práve tak robíme. Nie, že niekde v súkromí. Ježiši Kriste, nejaká zalúbená faninka. Vyzerala dosť mlado, hovoril som si, nemôžem ublížiť dievčatku. Hádam, dobre, vypýtal som sa zo skúšky, zobrali sme sa, išli sme do hokejky, do klubu. Stále na mňa pozerala, som hovoril, tak asi musím rozprúdiť reč. Tak som rozprával. Zrazu to dievča prerušilo a povedalo, mohla by som vidieť váš občiansky preukaz? Wow. A dobre, ukázal som jej občiansky, ona sa vtedy rozplakala. Bože, ja som tomu neverila. Čomu pre Boha živého? Vtedy mi povedala, čo sa stalo. Pred pár dňami v bare prišiel k nej chlapi, ktorý sa jej predstavil ako Dušan Cinkota. Porozprával jej všetko o mojich predstaveniach. Vedel o mne totálne všetko. Vyťahol ju na parkovisku, tam ju s prepáčením pojebal, nechal pri strome a ušiel. Brala to ako znásilnenie. V podstate, chlapci, keby vtedy zavolala policajtov, že znásilnili Dušan Cinkota, ja som vtedy v base. Mala toho chochmesu, ďakujem ti, dievča, odtedy som ťa nevidel. Ak počúvaš, alebo ak sa dostaneš k tejto správe, som ti nesmierne vďačný, že si prišla za mnou do toho divadla a zistila si, že som to nebol ja. Ináč, to som sa inak chcel opýtať, že niekedy zneužili tvoje meno ako na toto, aby zbalili nejakú babu. Toto sa stáva. Teraz som to nedávno zažil s ukradnutou identitou na Instagrame. Ja som nie veľmi internetový človek, ale až keď mi kamoš napísal, že počúvaj, že čo ty vypíšeš mojej žene. A že prosím? Tak prestaň, dobre. Ježiši Kriste. Zistil som, že ten, čo mi ukradol tú identitu, má už 1500 followerov. To sa nie je možné. A potom mi kamaráti povedali, čo si sprostí, to musíš takéto napísať, to musíš to tam dať. Oni, chlapci, dajte to tam vy. A od každého si pýtal peniaze. No. To vážne? Ináč, to sa aj nám stalo, že viem, že kamaráti sa chválili, že išli po diaľnici, zastavili ich policajti, lebo nedodržali samozrejme rýchlosť a povedali, že my sme z kefanu, tak ich pustili. A potom sme povedali policajtom... To je lepší prípad, horšie, keby ich zavreli. Ježiši Kriste, to som mal na moste takú príhodu, že vy ste magister? Že áno. A kde máte lekáre? A v starom meste. Á, dobre, okej, dovidenia. My sme potom povedali, že ak nás zastavia policajti, my sa preukážeme, že sme fakt z kefanu, lebo máme nejaké erotické pomôcky vždy v kufri. A vyťahneš ten silikónový klábus. Áno, ja viem. S gumkačom sme cestovali. Ja to nosím stále so sebou. Momentálne to nemám v aute, ale keby som vedel, tak si to do toho auta dám, chlapci. Ja mám takú celkom slušnú výbavičku. Na budúce vám ju prinesiem. Vyspala sa s tebou nejaká žena len preto, že si známa osobnosť, že prišla a chcela si to odfajknúť? Že si Cinkota? Počkaj, teraz si použil niekoľko zavádzačiek. To znamená, vyspala, tri to boli. Poprvé, nemám rád to slovo, lebo nikdy so ženou nespí. Chcem sa s ňou milovať a určite nespať. Neviem, prečo sa to tak volá, neviem, kto to tak zaviedol. Hej. Ako servito, keď niekto zaviedol. Áno, už to nebudem takto používať. Mali ste sex? Milovali ste sa? Pretože si a potom si povedal, že si to chce odfajfknúť. Mňa si môže odfajfknúť, ktorá chce. Jasné, ja prijímam tieto výzvy. Veľmi rád prijímam tieto výzvy. A čo si sa vlastne pýtal? že tiež bol takto zneužitý. Ja vidím, že evidentne, to často... sa nebrániš ani tomu. Nebereš tako zneužitie. Ja? Kriste, pane, určite nie. Nie, lebo, vieš, lebo... Ty by ak si to chce... myslí tá baba úprimne? No, ty by si chcel viacej s tou ženou. Ty by si chcel viacej s tou ženou, ale ona to chcela len raz odfajknúť, lebo má možno doma priateľa, všetko len chcela to tak zažiť, no. Vieš čo, nič nie je kúzelnejšie ako jednorazový sex. Hej. Takže miluješ sex na jednu noc. Neviem, či na jednu noc, obvykle to netrvá tak dlho, ale... Koľko neviem, trvá u teba? Koľko trvá taký? Záleží všetko na žene. Áno. Ako to ona chce. Ja som taký. Vieš, ja neviem, akože dobre, keď to chce ona tak, že ona sa mi bude venovať, ja to príjmem, ale väčšinou to je tak, že záleží to na nej, to sa nedá povedať, chlapci. Jedna to chce za 10 minút, niektorá sa chce 2 hodiny hrať. Tak ty sa prispôsobuješ. Ježiš, ja rád plním sny. Aj i niečo iné. Ako? Aj niečo iné. Dávaš si pozor pri sexe? Plním rád sny a hoci čo iné, ale nie, rád plním sny, lebo to je moje poslanie už ako herca a prenesol som to aj akože na toho muža, že teda budem rád plniť sny a je to tak fajn. Aký máš názor na kondom?
Ten, čo si použil minule. Ne, nepoužil. Ja to nemám rád. Nemám to strašne takže rád. Takže tam si rozumieme? Fakt? Ale nebudeme spolu spať. Nie. No, neviem. Vieš čo, kondomy sú v poriadku, keď sa nepoznáte. OK, beriem. Dobre? A skúšal si to už niekedy s kondomom? A skúšal, ale nebolo to bohviečo. Je to nuda. Skúšal som to, aj som ho nafúkoval, aj som teda hral sa, aj liter vody vzniesol, aj si do toho potom púža, praskol. Áno, áno. Nie, nemám to rád. Máš už nejakú pohľavnú chorobu? Niečo si chytil? Nejakú muzikantskú nádchu alebo niečo také? Čo je muzikantská nádcha? Kvapavka. Čo ti prepúšťa? Prepúšťa ti tesnenie. To je klapavka. Muzikantská nádcha je klapavka. Rytmické zneužitie svojho penisu. Rytmické. Rytmické je tiež veľmi dobré. Pohľavnú chorobu som akože iba filcky. To fakt. No, ako si proti nebojoval? Na zemiakovej brigáde nebojoval. Mama to našla, dala mi 4 facky, oholila ma, dala mi ortozan a nechytila, a nechytil, mi 3 dní. Nechytil to niekto z rodiny, lebo mal som spolužiaka. Nechytil to kamarát. Volali sme si našimi oranžovými kotúčovými telefónmi. Že počúvaj, že nesvrbí ťa? Že čo? No že v gaťach. No a svrbí. Asi máš filcky. To nemyslíš vážne, čo je to? Tak som mu to vysvetlil, moja mama bola gynekologička, takže to... Veľmi rýchlo to bolo odhalené. Hneď som mu to vysvetlil, ale on sa mi vyspial, jeho mama zase bola očná lekárka, takže... Že zle vidíš, nejsú to filcky. Ale niekedy aj na myhalnice idú. Áno, to... No proste sme sa oholili, ale problém bol s tou babou, ktorú sme si posadili na zemiakovej brigáde na druhý deň, teda na kýble a hovorili sme, že počúvaj, že vieš, je to také, že asi si niečo chytila. Že čo? Asi filcky. Vy hajzli. A začala Hana po nás hádzať tie kýble, že vy hajzli. Hovorím, ale počúvaj, že ty si nás striedala, že nie, že by sme hajzli, ale ja, či to nemáme od teba. Tak ona, že je úplne zdravá, odtedy sa s nami nekamaracila. A od koho ste to mali? Ja som to doniesol, lebo pred pár dňami som predtým bol na takej party? Na takej chate. Išiel som si von zapáliť a okolo ohniska boli také baby. Tak si to zastrčil. Jedna dovolila. Tak sme to... Zohla sa na dohoň. No, tak sme to... A vraj odtiaľ som to asi... Tak najpravdepodobnejšia teda, scenár teda. Ináč odborne filcky Vošlonova. Vošlonova, áno, presne. Vošlo... Máš tým skúsenosť? Mal som spolužiaka ten vonku sexoval takto pri ohníku. To všetci pri ohni sexujú? No áno. Všetci nie, iba tie, čo sú pri ohni. A na druhý deň sa pozerá, že nejaká bradavica mu rastie na žaludí a chytil kliešťa. Mandolinku zemiakovú. No, a tak... Mandolinku žaluďovú. E, tak som povedal, že musí ísť hore na Kramáre, že tam mu to odborne vyberú. No, tak hambil sa, ale išiel. No. Nikto mu to nebude šrobovať. Ježi. Nie, tak kliešťa na vtáka som nedostal. Ale okrem filciek nič, akože chlapci. Naozaj, mal som šťastie. A koľko si mal žien? Alebo aj mužov, teda koľko si mal... Či sa to dá zrátať na tých všetkých rukách, čo tu máme v štúdiu? Aj dole, čo sú ochrankári. Nie, je to jedno. Nepíšeš si čísla. Miloval som život, miloval som party, miloval som... Ja si myslím, že bol dobrý zabávač. Ako bolo to požehnanie a ja som šťastný. Takže super. Stalo sa ti niekedy nejaká taká sexuálna nehoda, že čo viem, prichytili ťa, alebo čo viem... padla posteľ, alebo nejaká opona, alebo nejaké... Stalo sa mi v jeden veľký trapas, kedy bola jedna veľmi dobrá kamarátka a zrazu sme boli na takej svadbe, na svadbe jeho brata. Henka, pozdravujem ťa strašne krásne. Boli sme už vyspelí gymnazisti a bola to hrozne dobrá parzačka, zrazu si teda to chce. A som si povedal, že kurník, ale v partii, že to... Ale dobre, my sme mali veľmi silnú partiu v Banskej Bystrici, bolo nás 35, dodnes máme kroniku na 3 manželstva z partie. Neuveriteľné. 35? No 35 nás bolo v partii. Uhlisko mesto, keď sa spojilo, to boli také gangové záležitosti. Ale táto Henka, moja zlatá, ona bola panna. A ja som si hovoril, Kriste, pane, že toto ja nemôžem, keď ja viem, že ju... Že ona to chápala hneď, toto, super, všetko bolo paráda. A tie očká krásne, vieš, potom do rana. Vypleštené. A hovorím, nerob to, prosím ťa, lebo mama tvoja je tu a ona je veľká učiteľka. Jasné, že to zbadala. Tá ma tak vyplieskala, chlapci. To normálne? Tá ma tak vyplieskala. Keby som bola vedela, tak tá nepozmene na týto pánu. Ale ja by som jej povedal, prepáčte, pozri. Prepáčte, pani Turnečkovi, ja vás strašne ľúbim a vážim si vás, ale...
A Henku milujem dodnes. Ale tak život je taký a mladosť je krásna. Ale ak by si to nespravil ty, spravil by to nejaký amatér a možno, že do dnešného dňa by mala trámu. Nejaký falošný cinkota zase v jeho. No, napríklad, presne tak, ale chlapci, keď som založil pornofirmu v roku 2000. To fakt? To fakt? Vidíš, to pornofirmu, akože to bola ako producentská firma? Alebo čo? Jaroslávik tam bol? Alebo jak? No, keď vás zaujíma toto, tak sexuálne zaujíma. Záležitosti. Áno. Daj, zaujímavosť. Kedy si som bol veľký kamarát s Martinom Tománkom. Poznáte tú pesničku Porno prachy video, paradit, to by sa ti ľúbilo. A Martinko, dal som vtedy garzonku na Gröslingovej ulici a Martinko bol, ja som mal strašne rád. Bol to tak vypeckovaný homosexuál, že si hovorím, kurník, že ty si svetový človek. A on vtedy vlastne bol producent gay porno priemyslu pre pána Nemca. A on vtedy povedal, napíš mi scenár. A ja som vtedy povedal, že dobre, však zloženieme si nejaký háš a napíšem ti scénar. Počkaj, porno má scénar? No jednoznačne. Blázniš? Ja som bol veľký autor, chlapci. A? Tý roko som bol veľký autor, pretože som napísal dialógy, všetko. Prvý môj pornofilm James Blunt. James Blunt 007 sex. Chlapci moji, kúpili sme žltú Octaviu, chodila po Bratislave. Prvá mala vysielačku, ten telefón vysielačkový. Hey. Na ten kód. Samozrejme, zhulený som napísal James Blunt. Veľký film sa z toho natočil a bolo veľké vyšetrovanie. Pamätáte si to? Ja neviem, ja som to nevidel. James Blunt. Ja som nepočul. Nevidel si James Blunt? Ne, nepozerám gay porno, takže... Podri si to, ja som písal to medzi tými scénami. Tu som to počkrtol. Martinko, tu je tá tvoja scéna. To si už režirujú tie, dobre? Ja som napísal všetky tie vzťahy, ako je tak dokopy. Robili sme obliadky, robilo sa to, boli tam dve helikoptéry, dve limuzíny. Obrovský veľkofilm, stalo to mŕte peňazí. A prečo z toho bol potom škandál? Lebo tam použili nejakých mladistvých a podobne. Ale on ma zakryl teda, že to teda napísal on. Ale ty si nenapísal mladistvému ten scenár. Mňa nezaujímalo. To je režisérová vec. On bol režisér, producent. Ja som len scenarista. Ty si bol len... Ale ten scenár mal taký úspech, že potom prišiel na môžu, proste napíš niečo ešte. Tak hovoríš, ja som vtedy dostal jeden geniálny nápad. Samozrejme, za ten prvý film sme si otvorili na Kozej ulici štúdia. Nad chirurgickým centrom v streche sme mali dve sprchy, dve štúdia a štyri kancelárie. Takže James Blunt bol takýto úspešný a potom bol? Veľmi. A potom som, chlapci, vymyslel... Johnny Red. Sa... Nie. Hlboké hrdlo. Nie. Tak daj. Ja som vymyslel seriál... Nie. Nie, Zlatá žila. Zlatokop. Netrafíte. Nie. Rúžový partner. Paráda. Zobral som si všetky videokazety Rúžového pantera a podľa toho som písal proste 300 scenárov na Pink Partner, čo bol medzinárodný názov a vlastne písal som, bol som veľký autor gay porna, čo bolo fantastické. A vynášalo to vôbec? Ježiši Kriste, my sme sa obhadzovali 500 markovkami. To bolo, za každý scenár som dostal 500 mariek a napísal som ho za 2 dní. A prečo sa to skončilo? Lebo som si povedal, že dosiel nám hašiš. Neboli drogy, som chcel povedať presne. Dosiel nám hašiš a ja som za 3 z vás zase zistil, že som heterosexuál. Dámy a páni, v každom prípade, toto je taký zlatý klinec dnešného vysielania. Cinky, ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu bol. Minul sa nám vysielací čas, ale chcel by som ťa ešte niekedy pozvať v budúcnosti. No, bohužiaľ. Kupujte lacnejšie. Na bílej farme. Tak, že by sme ťa ešte niekedy budú sledovať, lebo ty si fakt studnica neuveriteľných príbehov a zábavných, lebo toľko som sa nenasmial už strašne dlho. Ďakujeme ti veľmi pekne. To som rád, to ma veľmi teší. Áno. Že si prišiel do tej jamy Levovej, ale vidím, že ty si zase hostil tej sa mu funkcie. To páčilo. Jamy Levové je môj život. Takže toto je taký zlatý klinec, dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne, že ste nás počúvali. Lúči sa s vami Dušan Cinkota a Cinky. Ďakujem za pozvanie, pozdravujem vás všetkých. Lúči sa s vami aj docent Hormón. Ahojte, čau. Ja som chcel povedať, že duši sa s nami. Duši. A samozrejme sa vás s vami lúšia. Inžinier Vagimír, pekný večer, ahojte.